Murbhy si myslí, že otvorená kritika generálnej rady zo strany celou uniovej ústrednej rady odborových zväzov by mohla viesť k rozpadu bloku s generálnou radou a k rozpadu angloruského výboru. Myslím, že Murbhy sa mýli. Narušenie angloruského výboru s najaktívnejšou pomocou uholným baníkom z celou uniovej ústrednej rady odborov treba považovať za vylúčené, alebo takmer vylúčené. To v skutočnosti vysvetľuje, že nikto sa rozpadu angloruského výboru nebojí viac ako predstavitelia väčšiny generálnej rady Purcell-Lahicks. Samozrejme, Purcell-Lahicks nás budú vydierať nebezpečenstvom rozchodu, ale treba vedieť rozlíšiť medzi vydieraním a skutočným nebezpečenstvom prestávky. Okrem toho treba pripomenúť, že anglicko-ruský výbor pre nás nie je samoučelný. Išli sme a zostaneme v anglo-ruskom výbore nie bezpodmienečne, ale za určitých podmienok, medzi ktoré patrí právo na slobodnú kritiku generálnej rady zo strany celou uniovej ústrednej rady odborových zväzov, ako aj právo na slobodnú kritiku celozväzovej ústrednej rady odborov generálnou radou. Nemôžeme sa vzdať slobody kritiky v mene serióznosti a zachovania bloku za každú cenu. Aký je účel existencie bloku? Má organizovať spoločné akcie členov bloku proti kapitálu v záujme robotníckej triedy, spoločné akcie členov bloku proti imperialistickej vojne za mier medzi národmi. Čo ak niektorí z členov bloku alebo niektorí vodcovia niektorej zo strán porušujú záujmy robotníckej triedy, zrádza ich a tým znemožňuje spoločný postup? Naozaj ich treba za takéto chyby chváliť, preto je potrebná vzájomná kritika, odstraňovanie chýb prostredníctvom kritiky, aby sa obnovila možnosť spoločného postupu v záujme robotníckej triedy. Anglo-ruský výbor má preto zmysel iba vtedy, ak existuje záruka slobody kritiky. Hovorí sa, že kritika môže viesť k diskreditácii niektorých reakčných odborových predákov. No a čo? Nevidím na tom nič zlé. Robotnícka trieda môže mať prospech len vtedy, ak starí vodcovia, ktorí zrádzajú jej záujmy, budú zdiskreditovaní a nahradení novými vodcami oddanými veci robotníckej triedy. A čím skôr budú takíto reakcionári a nespoľahliví vodcovia odvolaní z úradu a nahradení novými, lepšími vodcami, bez reakčných návykov starých vodcov, tým lepšie. To však neznamená, že je možné jedným úderom zlomiť moc reakčných vodcov a v krátkom čase ich izolovať a nahradiť novými, revolučnými vodcami. Niektorí falošní marxisti si myslia, že stačí jedno revolučné gesto, stačí jeden hlasný výbuch na zlomenie moci reakčných vodcov. Skutoční marxisti majú a nemôžu mať s takýmito ľuďmi nič spoločné. Iní si myslia, že stačí, aby komunisti vyvinuli správnu líniu, aby sa široké masy robotníkov okamžite odvrátili od reakčných reformistov a okamžite sa zhromaždili okolo komunistickej strany. Toto je úplne nesprávne. Takto môžu rozmýšľať len nemarxisti. V skutočnosti medzi správnou líniou strany a masami, ktoré túto líniu internalizujú a akceptujú ju ako správnu, je veľká vzdialenosť. Na to, aby strana viedla milióny mas, nestačí len správna línia, na to je tiež potrebné, aby sa masy presvedčili z vlastnej skúsenosti o správnosti tejto línie, aby masy vnímali politiku strany a jej heslá ako svoju politiku a vlastné heslá a začali ich uvádzať do praxe. Len za tejto podmienky sa môže strana so správnou politikou zmeniť na skutočne vedúcu silu triedy. Bola politika britskej komunistickej strany počas generálneho štrajku v Anglicku správna? Áno, bol som. Prečo sa jej nepodarilo viesť milióny štrajkujúcich robotníkov? Pretože tieto masy ešte nie sú presvedčené o správnosti politiky komunistickej strany. A presvedčiť masy o správnosti straníckej politiky v krátkom čase je nemožné. Navyše je to nemožné pomocou revolučných gest. To si vyžaduje čas a neúnavnú, energickú prácu na odhalenie reakčných vodcov, na politickú výchovu zaostalých más robotníckej triedy, na povýšenie nových kádrov robotníckej triedy na pokročilé pozície. Z toho nie je ťažké pochopiť, prečo moc reakčných vodcov robotníckej triedy nemôže byť zničená v okamihu, prečo to vyžaduje čas a neúnavnú prácu na vzdelávanie miliónov robotníckej triedy. Ale z toho o to viac nevyplýva, že je potrebné naťahovať prácu s odhaľovaním reakčných vodcov na celé 10 ročia, ako keby odhalenie mohlo prísť samo od seba, bez akéhokoľvek urážky reakčných vodcov a bez porušenia. Sveté pravidlá úctyhodnosti. Nie, súdruhovia, nič nikdy nepríde samo od seba. Odhaľovanie reakčných vodcov a politickú výchovu más musíte vykonávať vy, komunisti a iní ľavicoví politickí činitelia neúnavnou prácou medzi masami na ich politickom vzdelávaní. Len tak bude možné urýchliť proces revolúcie širokých pracujúcich más. Na záver ešte jedna poznámka k Murbhyho správe. Murbhy vytrvalo poukazoval na špecifické črty robotníckeho hnutia v Anglicku, na úlohu a dôležitosť tradícií v Anglicku a zdá sa mi, že naznačoval, že obvyklé marxistické metódy vedenia nemusia byť v Anglicku vhodné vzhľadom na tieto špecifické črty. Myslím, že Murbhy je na klskom svahu. Samozrejme,
existujú špecifické črty anglického robotníckeho hnutia a treba ich brať do úvahy, ale povýšiť tieto črty na princípy a postaviť ich na základ práce znamená zaujať stanovisko ľudí, ktorí hlásajú neaplikovateľnosť marxizmu na anglické pomery. Myslím si, že Murphy s takýmito ľuďmi nemá nič spoločné. Chcem však povedať, že je blízko k hranici, za ktorou sa začína povýšenie anglických charakteristík na princíp. Dve slová o Humboldtovej reči. Humboldt namietajúc, že kritika by nemala byť nahá, nezmyselná. Je to správne. Ale čo s tým má spoločné celouniová ústredná rada odborov a etci, ktorých kritika je úplne špecifická? Bola nejaká kritika hrdinou Čierneho piatku 69? Hrdinami Čierneho piatku sú reakční vodcovia anglických odborových zväzov. Železničiari, Thomas, baníci, Hodges a pracovníci v doprave, Williams, ktorí narušili štrajk železničiarov a dopravných robotníkov, plánovaný na 15. apríla 1921 na podporu štrajkujúcich uhliarov. Deň, keď sa štrajk zlomil, piatok 15. apríla 1921, nazvali anglickí robotníci Čierny piatok 202. Nahý, samozrejme, že nie, pretože táto kritika je teraz opakovaná všetkými a rôznymi potom, čo sa Čierny piatok vril do histórie. Ale prečo by sa potom mala kritika z rady vedúcich predstaviteľov generálnej rady počas generálneho štrajku a potom, po pokračujúcom štrajku uholných baníkov, nazývať holou? Kde je tu logika? Je zrada počas generálneho štrajku menej katastrofálna ako zrada počas Čierneho piatku? Som proti metóde individuálnej kritiky, ktorú navrhuje Humboldt, ak je táto metóda navrhovaná ako hlavná. Myslím si, že naša kritika reakčných vodcov by mala byť kritikou z hľadiska všeobecnej línie vedenia a nie z hľadiska individuálnych charakteristík týchto vodcov. Nie som proti tomu, aby sa individuálna kritika používala ako vedľajšia činnosť, ako pomocný nástroj. Som však za to, aby sa naša kritika zakladala na zásadovej línii. V opačnom prípade namiesto principiálnej kritiky môže dochádzať k hádkam a osobným hádkam, ktoré môžu znížiť úroveň našej kritiky na úkor záujmov veci. Prvýkrát uverejnené redaktorom ústredného orgánu americkej robotníckej strany, The Daily Worker 70, The Daily Worker sú noviny, ústredný orgán robotníckej, komunistickej, strany USA. Od januára 1922 do januára 1927 noviny vychádzali v Chicagu a potom v New Yorku. Najprv pod názvom Workera od januára 1924, denný robotník. 204. Vážený súdruh redaktor, prosím, neodmietnite umiestniť nasledujúcu správu do vašich novín. 14. augusta v neviorskom kvázi socialistickom týždenníku Neuleader 71. The Neuleader je týždenník, orgán tzv. Socialistickej strany Ameriky. Začal vychádzať v januári 1924. 204. Falošné záverečné poznámky boli umiestnené bez akéhokoľvek uvedenia zdrojov z môjho domnelého, tiež falošného prejavu v pléne ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov. Nemám možnosť ani chuť čítať všetky výmysly buržoáznych a poloburžoáznych novín o sovietských postavách a nevenoval by som pozornosť tejto poslednej lži kapitalistickej tlače a ich prisluhovačov. Mesiac po zverejnení týchto falošných poznámok mi však nový vodca poslal telegram, v ktorom ma požiadal, aby som potvrdil všetku júlovú tvrdú kritiku Zinovieva, ktorú vám pripisujú správy amerických novín o stretnutiach ústrednej výbor CP, neberúc do úvahy, že je možné vstúpiť do korešpondencie s tlačovým orgánom, ktorý sám podvodne sfalšoval poznámky z môjho prejavu a teraz naberá odvahu s nevinným pohľadom opýtať sa ma na pravosť poznámok, žiadam vás o dovolenie vyhlásiť prostredníctvom vašich novín, ktoré sa umiestnili v novom vodcovi zo 14. augusta 1926, že správa o Stalinových poznámkach nemá absolútne nič spoločné s mojím prejavom v pléne ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov, ani obsahom, ani formou, ani tónom, ktorý preto táto správa predstavuje úplný a neznalý falzifikát. S komunistickým pozdravom i Stalin 21x26, denný pracovník, Chicago, USA, Č. 220, 30, septembra 1926 prvýkrát publikované v ruštine list Slepkovovi váš článok som čítal dnes v Pravde, Č. 232, 8, októbra 1926. Článok je podľa mňa dobrý, ale je tam jedno nesprávne miesto, ktoré kazí obraz. Píšete, že ešte pred rokom Trocký zdôraznil, že proletariát by nemal mať pochybnosti o tom, že v našej technicky zaostalej krajine dokážeme vybudovať socializmus, dokážeme svojimi vnútornými silami zabezpečiť víťaznú ofenzívu socialistických prvkov ekonomiky na koľajnice NEP. Tento postoj ďalej kontrastujete so Smilgovou tézou, že v našej technicky zaostalej krajine nie je možné vybudovať socializmus a tvrdíte, že medzi Smilgom a Trockým je v tejto otázke rozpor.
To je, samozrejme, nesprávne, pretože tu nie je žiadny rozpor. Poprvé, Trocký nikdy nepovedal ani v brožúre k socializmu alebo ku kapitalizmu, ani v nasledujúcich spisoch, že môžeme vybudovať socializmus v našej technicky zaostalej krajine. Budovanie socializmu a budovanie socializmu sú dve rozdielne veci. Ani Zinoviev, ani Kameňov nepopierajú a nikdy nepopreli, že môžeme začať budovať socializmus v našej krajine, pretože by bolo idiotské poprieť všetkým samozrejmú skutočnosť budovania socializmu v našej krajine. Ale tézu, že vieme vybudovať socializmus, rezolútne popierajú. Zinoviev, Kameňov, Trocký, Smilga a ďalší sú v tejto otázke zjednotení ich negatívnym postojom k Leninovej téze, že môžeme vybudovať socializmus, že máme všetko potrebné na vybudovanie úplnej socialistickej spoločnosti. 72. Pozri, v A. Lenin, Works, Vid, 3. Zväzok XXVI, 392, 207. Spája ich skutočnosť, že vybudovať úplnú socialistickú spoločnosť považujú za možné len víťazstvom socialistickej revolúcie v hlavných krajinách Európy. Preto stavanie Trockého so Smilgom v otázke budovania socializmu u nás je úplne nesprávne. Po druhé, aby sme boli presní, treba povedať, že Trocký nikdy nepovedal, že v našej technicky zaostalej krajine dokážeme svojimi vnútornými silami zabezpečiť víťaznú ofenzívu socialistických prvkov ekonomiky na koľajniciach neb. Trockého fráza o historickej hudbe rastúceho socializmu je prázdnou diplomatickou výhovorkou na pozitívne riešenie otázky víťazného budovania socializmu u nás. Trocký tu odmieta odpovedať na otázku a vy túto odpoveď beriete ako nominálnu hodnotu. Ďalšia Trockého fráza, že nemôže byť dôvod obávať sa nejakých prekvapení, keďže záležitosť sa týka vnútorných faktorov našej ekonomiky, nie je riešením problému, ale zbabelým prehliadnutím. Trocký môže povedať, že smerujeme k socializmu. Nikdy však nepovedala nepovie, zotrvávajúc na svojej súčasnej pozícii, že môžeme svojimi vnútornými silami zabezpečiť víťaznú ofenzívu socialistických prvkov ekonomiky na koľajniciach neb, k čomu môžeme dospieť socializmu bez predbežného víťazstva socializmu vo vyspelých krajinách Európy. Ale Trocký opakovane povedal opak toho, čo mu pripisujete. Stačí si spomenúť na Trockého prejav na aprílovom pléne ústredného výboru 1926, kde Trocký poprel možnosť takej ekonomickej ofenzívy v našej krajine, aká je potrebná na víťazné budovanie socializmu. Ukázalo sa, že ste Trockého náhodou tak povediac zafarbili, ohovárali ho. I. Stalin 8. októbra 1926 prvýkrát uverejnené o opatreniach na zmiernenie vnútrostranického boja prejav na zasadnutí politbíra ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov 11. októbra 1926. Ak by sme odložili maličkosti, mohli by sme prejsť rovno k veci. O čo v spore ide? O výsledku toho vnútrostranického boja, v ktorom bola porazená opozícia. Zápas sme nezačali my, nie ústredný výbor, ale opozícia. U niekoľkokrát odhováral opozíciu od diskusie, U na aprílovom pléne, na júlovom pléne ju odhováral od diskusie v celounijnom meradle, pretože takáto diskusia by znamenala zintenzívnenie boja, nebezpečenstvo TZV, rozkola oslabenie pozitívnej práce straníckych a vládnych orgánov, minimálne na 2 mesiace. Jedným slovom ide o zhrnutie boja, ktorý začala opozícia a vyvodenie príslušných záverov. Niet pochýb o tom, že opozícia utrpela ťažkú porážku. Je tiež zrejmé, že nevôľa v radoch strany voči opozícii rastie. Teraz je otázkou, či môžeme opozičných lídrov udržať ako členov ústredného výboru alebo nie? Toto je teraz hlavná otázka. Je ťažké súhlasiť s tým, že ľudia, ktorí podporujú Šľapníkova a Medvedeva, sú v našom ústrednom výbore. Je ťažké súhlasiť s tým, aby v ústrednom výbore zostali ľudia, ktorí podporujú boj všemožných Rudch Fischerových a Urbansov proti Kominterne, proti našej strane. Chceme udržať opozičných lídrov v ústrednom výbore? Myslím, že áno. Aby ich však zachovali, musia rozpustiť svoju frakciu, priznať si svoje chyby a dištancovať sa od drzých oportunistov v našej strane aj mimo nej. Opozícia musí s týmito podmienkami súhlasiť, ak chce pokoj v strane. Aké sú naše podmienky? Prvým bodom je otvorene vyhlásiť bezvýhradné podriadenie sa rozhodnutiam straníckych orgánov. Tento bod sa zrejme nestretáva so žiadnymi konkrétnymi námietkami opozície. Za starých čias, medzi nami bolševikmi, to bývalo tak, že ak jedna časť strany zostala v menšine, nielenže sa podriaduje rozhodnutiam väčšiny, nielen ich vykonáva, ale dokonca otvorene podáva správy na obranu, rozhodnutia strany. Teraz to od vás nepožadujeme, nevyžadujeme od vás správy v prospech pozície, ktorú zásadne nezdieľate. Nevyžadujeme to, pretože vám chceme uľahčiť ťažkú situáciu. Druhým bodom je otvorene priznať, že frakčná práca opozície bola chybná a pre stranu škodlivá. Nie je to pravda? Prečo opozičníci
odmietajú frakčnú prácu, ak nie je škodlivá, prichádzajú s návrhom na rozpustenie frakcie, odmietajú prácu frakcie, sľubujú, že vyzvú svojich rovnako zmýšľajúcich ľudí, svojich podporovateľov, členov svojich frakcií, aby zložili zbrane. Prečo? Pretože, samozrejme, mlčky vychádzajú z omylu a neprípustnosti frakčnej práce. Prečo to nepovedať otvorene? Preto žiadame, aby opozícia otvorene priznala neprípustnosť a omylnosť svojej frakčnej práce za posledné obdobie. Tretí bod sa týka dištancovania sa od Ossovských, Medvedevov a táto požiadavka je podľa mňa absolútne nevyhnutná. Osobne si teraz neviem predstaviť členov ústredného výboru, ktorí by viedli blok s Ossovským, proti ktorého vylúčeniu hlasovala opozícia, alebo s Medvedevom alebo Šľapnikovom. Chceme, aby sa opozícia od nich dištancovala. To len uľahčí príčinu mieru v našej strane. Štvrtým bodom je izolovať sa od Korscha, Maslova, Rudchfischerovej, Urbansa, Webera a ďalších. Prečo? Pretože, poprvé, títo ľudia vedú chuligánsku agitáciu proti Kominterne a Všezväzovej komunistickej strane, bolševikom, proti nášmu sovietskému štátu. Po druhé, pretože vodcovia tejto tzv. Ultraľavicovej frakcie, ale v skutočnosti oportunistickej frakcie, Maslov a Rudchfischerovci, sú vylúčení zo strany a Kominterny. Po tretie, pretože všetci lipnú na opozícii v rámci KSSZB a stotožňujú sa s ňou. Čím skôr sa opozícia pred takýmto svinstvom ohradí, tým lepšie pre opozíciu aj Kominternu. Posledným bodom je nepodporovať frakčný boj proti línii Kominterny, ktorý vedú rôzne oportunistické skupiny v rámci sekcií Kominterny. Toto sú podmienky ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov. Teraz o podmienkach, ktoré navrhuje opozícia. Opozícia žiada, aby ústredný výbor splnil 4 body. Prvý bod. Propaganda rezolúcií XIU kongresu a následné rozhodnutia strany by sa mali vykonávať v pozitívnej forme bez obviňovania disidentov z menševizmu. Ako treba chápať tento bod, ak opozícia navrhne obmedziť propagandu ústredného výboru proti opozícii tak, že ústredný výbor odmietne odhaliť svoju principiálnu líniu proti chybám opozície, povedzme na nadchádzajúcej XV konferencii Všezväzovej komunistickej strany bolševikov, potom to nemôžeme akceptovať. Ale ak ide o tón kritiky, potom, samozrejme, môžete tón do tej či onej miery zmierniť. Čo sa týka samotnej kritiky zásadných chýb opozície, určite by mala ostať v platnosti aj do budúcnosti, pretože opozícia nechce upustiť od svojich zásadných chýb. Druhý bod sa týka práva obhajovať svoje názory vo svojej straníckej bunke. Táto požiadavka zaniká, keďže toto právo vždy bolo a zostáva členom strany. Môžete a mali by ste obhajovať svoje názory v cele, ale musíte ich obhajovať týmto spôsobom, aby ste z obchodnej kritiky neurobili diskusiu v celej únii. Tretím bodom je, že by sa mali preskúmať prípady vylúčených zo strany. Ústredný výbor nemá chuť vylúčovať ľudí zo strany. Vylúčujú to, pretože nie iného východiska. Vezmite si Smirnova, bol vylúčený, bol niekoľkokrát varovaný, potom bol vylúčený. Ak by povedal, že si prizná chyby, ak by sa správal lojálne, rozhodnutia ústrednej kontrolnej komisie mohli byť zmiernené. No on nie len, že nie je lojálny, nie len, že si chyby nepriznáva, ale naopak, vo svojom vyjadrení hádže blato na párty. Je jasné, že vzhľadom na Smirnovovo správanie sa jeho prípad nemôže preskúmať. Vo všeobecnosti strana nemôže revidovať rozhodnutia týkajúce sa ľudí, ktorí sú vylúčení, ale nepriznajú si svoje chyby. Štvrtým bodom je, že pred kongresom by opozícia mala mať možnosť prezentovať svoje názory strane. Toto právo na odpor je samozrejmé. Opozícia nemôže nevedieť, že podľa pravidiel musí ústredný výbor pred zjazdom strany vydať diskusný hárok. Požiadavku opozície v tejto časti preto nemožno nazvať požiadavkou, keďže ju nepopiera potrebu zverejniť diskusný hárok pred snemom strany. Prvýkrát uverejnené o opozičnom bloku v CPSUBE, tézy pre XV, celozväzovú konferenciu celozväzovej komunistickej strany bolševikov, prijaté konferenciou a schválené ústredným výborom celozväzovej komunistickej strany bolševikov 73, tézy o opozičnom bloku v celo, zväz komunistickej strany bolševikov napísali v Stalin v mene politbíra ústredného výboru Všezväzovej komunistickej strany bolševikov medzi 21 a 25, októbrom 1926, politbírom schválené tézy 26, októbra prerokovalo a prijalo spoločné plénum ústredného výboru a ústrednej kontrolnej komisie Všezväzovej komunistickej strany bolševikov. Dňa 3. novembra boli tézy jednohlasne prijaté XV. Všezväzovou konferenciou strany ako rozhodnutie konferencie a v ten istý deň schválené spoločným plénomu a ústrednou kontrolnou komisiou Všezväzovej komunistickej strany ZR, bolševici, pozri celozväzová komunistická strana bolševikov v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov, konferencií a pléna ústredného výboru,
časť I, 1941, S, 148, 155, 214. Charakteristickou črtou obdobia, ktoré prežívame, je narastajúca zložitosť boja medzi kapitalistickými štátmi a našou krajinou na jednej strane a medzi socialistickými prvkami a kapitalistickými prvkami v rámci našej krajiny na strane druhej. Ak pokusy svetového kapitálu o ekonomické obkľúčenie našej krajiny, o jej politickú izoláciu, o maskovanú blokádu a napokon o nasmerovanie pomsty za pomoc robotníkov SR proti bojujúcim robotníkom západu a utláčaným národom východ vytvára ťažkosti vonkajšieho poriadku, potom prechod našej krajiny z obdobia obnovy do obdobia reštrukturalizácie priemyslu na základe nových technológií a čoraz zložitejší boj medzi kapitalistickými a socialistickými prvkami našej ekonomiky vytvárajú vnútorné ťažkosti. Strana tieto ťažkosti vidí a má schopnosť ich prekonať. Strana s podporou miliónov proletariátu už tieto ťažkosti prekonáva a sebavedomo vedie krajinu po ceste k socializmu. Ale nie všetky zložky našej strany veria v možnosť ďalšieho pohybu vpred. Niektoré časti našej strany, hoci sú malé, vystrašené ťažkosťami, pociťujú únavu a váhavosť, upadajú do zúfalstva a pestujú dekadentné nálady, nakazia sa nedôverou v tvorivé sily proletariátu a dospejú k ideológii kapitulácie. V tomto zmysle sa súčasné prelomové obdobie do určitej miery podobá na prelomové obdobie októbra 1917. Rovnako ako vtedy, v októbri 1917, zložitá situácia a ťažkosti prechodu od buržoáznej revolúcie k proletárskej revolúcii podnietili v jednej časti strany váhanie, porazenectvo a nedôveru v možnosť prevziať moc a udržať ju, proletariátu, kameňov, zinoviev, takže teraz, v súčasnom zlomovom období, ťažkosti s prechodom na novú fázu budovania socializmu vyvolávajú v niektorých kruhoch našej strany váhavosť, nedôveru v možnosť víťazstva socialistických prvkov našej vlasti nad kapitalistickými živlami, nedôvera v možnosť víťazného budovania socializmu v SR. Opozičný blok je vyjadrením týchto dekadentných a porazeneckých nálad v radoch jednej časti našej strany. Strana vidí ťažkosti a má schopnosť ich prekonať. Ale na prekonanie týchto ťažkostí je potrebné v prvom rade prekonať dekadentnú náladu a porazeneckú ideológiu v radoch jednej časti strany. Opozičný blok vo svojom dokumente zo 16. októbra 1926, vzdávajúc sa frakcionácie a dištancujúci sa od jasne menševických skupín v rámci KSSZB aj mimo nej, zároveň vyhlasuje, že zostáva na svojich starých principiálnych pozíciách, nevzdáva sa svojich zásadných chyb a bude tieto mylné názory obhajovať v rámci straníckej charty. Z toho vyplýva, že opozičný blok plánuje v strane naďalej pestovať dekadentné nálady a kapituláciu, že plánuje v strane naďalej propagovať svoje chybné názory. Najbližšou úlohou strany je preto odhaliť zásadný nesúlad hlavných názorov opozičného bloku, vysvetliť ich nezlučiteľnosť so základmi leninizmu a viesť rozhodný ideologický boj proti zásadným chybám opozičného bloku s cieľom úplne prekonať ich. I. Prechod novej opozície k trockizmu v hlavnej otázke povahy a perspektív našej revolúcie. Strana vychádza z toho, že naša revolúcia je socialistickou revolúciou, že októbrová revolúcia nie je len signálom, impulzom a východiskom socialistickej revolúcie na západe, ale zároveň je v prvom rade základom pre ďalší rozvoj svetového revolučného hnutia a po druhé otvára prechodné obdobie od kapitalizmu k socializmu v SR, diktatúra proletariátu, počas ktorého proletariát pri správnej politike voči roľníkom môže a úspešne vybuduje úplnú socialistickú spoločnosť, ak, samozrejme, sila medzinárodného revolučného hnutia na jednej strane a sila proletariátu SR na druhej strane bude dostatočne veľká na ochranu SR z vojenskej intervencie imperializmu. Trockizmus zastáva úplne odlišné názory na povahu a vyhliadky našej revolúcie. Napriek tomu, že trockizmus pochodoval so stranou v októbri 1917, vychádza z toho, že naša revolúcia sama o sebe nie je v podstate socialistická, že októbrová revolúcia je len signálom, impulzom a východiskom socialistickej revolúcie na západe, že ak dôjde k oneskoreniu svetovej revolúcie a víťazná socialistická revolúcia na západe nepríde vo veľmi blízkej budúcnosti, potom bude musieť proletárska moc v Rusku padnúť alebo zdegenerovať, čo je to isté, pod tlakom nevyhnutných stretov medzi proletariátom a roľníkom. Kým strana, organizujúca októbrovú revolúciu, vychádzala zo skutočnosti, že víťazstvo socializmu je spočiatku možné v niekoľkých alebo dokonca v jednej jednotlivej kapitalistickej krajine, že víťazný proletariát tejto krajiny, vyvlastňujúci kapitalistov a organizujúci socialistickú výrobu, vo svojej vlastnej krajine sa môže a musí postaviť proti zvyšku kapitalistického sveta, priťahujúc k sebe utláčané triedy iných krajín, vyvolávajúc v nich povstanie proti kapitalistom, vystupujú
vyhrožujúc v prípade potreby aj vojenskou silou proti vykorisťovateľské triedy a ich štáty, Lenin, zväzok Ksvíjí, S. 232-233, trockizmus, naopak, kolaborujúci s bolševikmi v októbrovom období, vychádzal z toho, že je beznádejné myslieť, že napríklad revolučné Rusko by mohlo odolať tvári konzervatívnej Európy, Trocký, ZV, II, časť 1, S. 90, mierový program, prvýkrát publikovaný v auguste 1917, kým strana vychádza z toho, že v Sovietskom zväze je všetko potrebné, čo nestačí na vybudovanie úplnej socialistickej spoločnosti, Lenin o spolupráci, trockizmus naopak vychádza z TZV, skutočnosť, že skutočný vzostup socialistickej ekonomiky v Rusku bude možný až po víťazstve proletariátu v najdôležitejších krajinách Európy, Trocký, ZV, II, časť 1, S. 93, doslovok mierový program, napísaný v roku 1922. Zatiaľ čo strana vychádza zo skutočnosti, že je zabezpečených 10-20 rokov korektných vzťahov s roľníkom a víťazstvo v celosvetovom meradle, Lenin, plán pre brožúru o naturálnej dani 74, vi, Lenin, plán a náčrt brožúry o potravinovej dani, pozri diela, 3, vid, zväzok Ksvi, S, 310-316, 218, trockizmus naopak vychádza zo skutočnosti, že správny vzťah s roľníkom nemôže byť z proletariátu až do víťazstva svetovej revolúcie, že proletariát sa po prevzatí moci dostane do nepriateľských stretov nielen so všetkými skupinami buržoázie, ktoré ho podporovali v počiatočných fázach jeho revolučného boja, ale aj so širokými roľníckymi masami, s pomocou ktorých sa dostalo k moci, že rozpory v postavení robotníckej vlády v zaostalej krajine s drvivou väčšinou roľníckého obyvateľstva môžu nájsť svoje riešenie, len v medzinárodnom meradle, varene svetovej revolúcie proletariátu, Trocký, predhovorku knihe 1905, napísaná v roku 1922. Konferencia konštatuje, že takéto názory Trockého a jeho spolupracovníkov na základnú otázku povahy a perspektívu našej revolúcie nemajú nič spoločné s názormi našej strany, s leninizmom. Konferencia sa domnieva, že takéto názory znevažovaným historickej úlohy a špecifickej váhy našej revolúcie ako základu pre ďalší rozvoj svetového revolučného hnutia oslabujú vôľu sovietského proletariátu ďalej budovať socializmus a bránia tak uvoľneniu síl medzinárodnej revolúcie, čím odporujú princípom skutočného internacionalizmu a hlavnej línii komunistickej internacionály. Konferencia sa domnieva, že tieto názory Trockého a jeho spolupracovníkov sú priamým priblíženým názorov sociálnej demokracie v osobe jej súčasného vodcu Otta Bauera, ktorý tvrdí, že v Rusku, kde proletariát tvorí len bezvýznamnú menšinu národa, svoju dominanciu môže presadzovať len dočasne, že o ňu musí nevyhnutne opäť prísť, len čo sedliacka masa národa kultúrne dospeje natoľko, aby prevzala moc do vlastných rúk, že dočasná nadvláda priemyselného socializmu v agrárne Rusko je len plameňom, ktorý vyzýva proletariát priemyselného západu k boju, že len dobitím politickej moci proletariátom priemyselného západu možno v Rusku zabezpečiť dlhodobú dominanciu priemyselného socializmu, pozri o, Bauer, bolševizmus alebo sociálna demokracia, v nemčine. Konferencia preto kvalifikuje takéto názory Trockého a jeho spolupracovníkov ako sociálno-demokratickú odchýlku v našej strane v hlavnej otázke povahy a perspektívu našej revolúcie. Hlavnou skutočnosťou vo vývoji vnútrostranických vzťahov v KSSZB, POXIU, zjazde, ktorý odsúdil zásadné názory novej opozície, je skutočnosť, že nová opozícia, Zinoviev, Kameňov, ktorá mala predtým bojovala proti trockizmu, proti sociálno-demokratickej deviácii v našej strane, prešla na stranu ideologických pozícií trockizmu, že úplne a úplne odovzdala svoje doterajšie celostranícke postoje trockizmu, teraz obhajuje trockizmus s rovnakou horlivosťou, s akou predtým vystupovala proti trockizmu. Prechod novej opozície na stranu trockizmu bol určený dvoma hlavnými okolnosťami, a únava, váhavosť, dekadentné nálady cudzie proletariátu a defetizmus medzi prívržencami novej opozície tvárou v tvár novým ťažkostiam v súčasnom zlomovom období a súčasné váhanie a defetizmus Kameňeva a Zinovieva nevznikli náhoda, ale ako opakovanie, recidíva tých váhania a dekadentných nálad, ktoré sa prejavili pred 9 rokmi, v októbri 1917, tvárou v tvár ťažkostiam tohto kritického obdobia. B. Úplná porážka novej opozície na KSIU, kongrese a v súvislosti s tým vznikla túžba dosiahnuť za každú cenu zjednotenie s trockistami s cieľom spojiť dve skupiny, trockistov a novú opozíciu, aby kompenzovať slabosť a izoláciu týchto skupín od proletárskych mas, najmä preto, že ideologické pozície trockizmu plne zodpovedali súčasnej dekadentnej nálade novej opozície. To tiež musí vysvetliť skutočnosť, že opozičný blok sa
zmenil na zhromaždisko pre všetky a rôzne skrachované hnutia v rámci CPSUBE a mimo nej odsudzované stranou a kominternou, zo strany demokratických centralistov 75, demokratickí centralisti, protistranícka skupina vedená sa Pronovom a Osinským, existovala v RCP. B. Skupina vznikla v období vojnového komunizmu. Skupina Decist popierala vedúcu úlohu strany v Sovietoch. Postavil sa proti jednote velenia a osobnej zodpovednosti riaditeľov v priemysle, proti Leninovej línii v organizačných záležitostiach a požadoval slobodu frakcií a zoskupení v strane. X a X, zjazd strany odsúdil decistov ako protistranícku skupinu. V roku 1927 bola skupina demokratických neutralistov spolu s aktívnymi predstaviteľmi trockistickej opozície vylúčená zo strany XV, zjazdom Všezväzovej komunistickej strany, bolševikov. 221. A robotníckej opozície v CPSUBE, voči ultraľavicovým oportunistom v Nemecku a likvidátorom souvarínskeho zmyslu 76. Likvidátori souvarínskeho zmyslu sú prívrženci trockistu Borisa Souvarine, bývalý člen ústredného výboru komunistickej strany Francúzska. V roku 1926, vy rozšíreným plénom ECCI, bol Souvarine vylúčený z radou komunistickej internacionály za kontrarevolučnú propagandu proti Sovietskému zväzu a komunistickej internacionále. 221. Vo Francúzsku. To vedie aj k bezškrupulóznosti v prostriedkoch a bezzásadovej politike, ktoré tvorili základ existencie bloku trockistov a novej opozície a bez ktorých by nemohli dať dokopy rôzne protistranícke hnutia. Trockisti na jednej strane a nová opozícia na strane druhej sa teda celkom prirodzene stretli na spoločnej platforme sociálno-demokratickej deviácie a bezzásadového zjednocovania rôznych protistranických prvkov v boji proti strane, čím sa vytvoril opozičný blok predstavujúci, v novej podobe, niečo ako recidívu augustového bloku, 1912-1914. I. Praktická platforma opozičného bloku. Praktická platforma opozičného bloku je priamým pokračovaním hlavného omylu tohto bloku v otázke povahy a perspektívu našej revolúcie. Najdôležitejšie vlastnosti praktickej platformy opozičného bloku sa scvrkávali na tieto hlavné body a otázky medzinárodného pohybu. Strana vychádza zo skutočnosti, že vyspelé kapitalistické krajiny vo všeobecnosti prežívajú stav čiastočnej, dočasnej stabilizácie, že súčasné obdobie je medzirevolučným obdobím, ktoré zavezuje komunistické strany pripraviť proletariát na nadchádzajúcu revolúciu, že ofenzíva kapitálu, ktorý sa márne snaží posilniť stabilizáciu, nemôže nevyvolať protiboja zjednotenie síl robotníckej triedy proti kapitálu, že komunistické strany musia zasiahnuť do silnejúceho triedneho boja a obrátiť útoky kapitálu do protiútokov proletariátu s cieľom získať diktatúru proletariátu, že na dosiahnutie týchto cieľov sa komunistické strany musia zmocniť miliónov más robotníckej triedy, ktoré ešte stále susedia s reformistickými odbormi a druhej internacionále, že taktika jednotného frontu je preto pre komunistické strany nevyhnutná a povinná. Opozičný blok vychádza z úplne iných premís. Opozičný blok, ktorý neverí vo vnútorné sily našej revolúcie a upadá do zúfalstva z oči v oči predlžovaniu svetovej revolúcie, sklzava z marxistickej analýzy triednych síl revolúcie na základ ultraľavice. Seba klama revolučný avanturizmus, popiera existenciu čiastočnej kapitalistickej stabilizácie a tak schádza na cestu pučizmu. Odtiaľ pochádza požiadavka opozície na revíziu taktiky jednotného frontu a rozvrat angloruského výboru, nepochopenie úlohy odborov a hesla nahradiť odbory novými, fiktívnymi revolučnými organizáciami proletariátu. Preto podpora opozičného bloku ultraľavicových krikľúňov a oportunistov v komunistickej internacionále, napríklad v nemeckej strane. Konferencia sa domnieva, že politika opozičného bloku na medzinárodnom poli nezodpovedá záujmom medzinárodného revolučného hnutia. B. Proletariáta roľník v SR. Strana vychádza z toho, že najvyšším princípom diktatúry je udržiavanie spojenectva proletariátu s roľníkom, aby si udržalo vedúcu úlohu a štátnu moc. Lenin, ZV. Xxvi, S. 460, že proletariát môže a má byť hegemónom vo vzťahu k základným masám roľníkov v oblasti hospodárskej, v oblasti budovania socializmu, tak ako bol v októbri 1917 hegemónom roľníctva v oblasti politickej, pri zvrhnutí moci buržoázia a nastolenie diktatúry proletariátu, že industrializáciu krajiny možno uskutočniť len vtedy, ak bude založená na postupnom zlepšovaní finančnej situácie väčšiny roľníkov, chudobných, stredných roľníkov, ktorí predstavujú hlavný trh pre náš priemysel, že vzhľadom na mala by sa presadzovať nasledujúca hospodárska politika, cenová politika, daňová politika, ktorá posilňuje prepojenie priemyslu a roľníctva a zachováva spojenectvo robotníckej triedy a väčšiny roľníkov.
právnikov, opozičný blok vychádza z úplne iných premís, vychádzajúc z hlavnej línie leninizmu v roľníckej otázke, neveriac v hegemóniu proletariátu vo vzťahu k roľníkom v otázke budovania socializmu a vidiac roľníctvo najmä ako nepriateľské prostredie, navrhuje opozičný blok takéto ekonomické a finančné opatrenia. To môže len pretrhnúť puto medzi mestom a vidiekom, zničiť spojenectvo robotníckej triedy a roľníctva a tým podkopať akúkoľvek možnosť skutočnej industrializácie. Ide na prvo a opozičný návrh na zvýšenie predajných cien za priemyselný tovar, ktoré zvýšenie nemôže spôsobiť zvýšenie maloobchodných cien, ochudobnenie chudobných a významných vrstiev stredného roľníka, zníženie kapacít domácich, trh, rozpory medzi proletariátom a roľníkom, pokles výmenného kurzu červoncov a koniec koncov aj pokles reálnych miest. B. Opozičný návrh na maximálny daňový tlak na roľníkov, ktorý tento tlak nemôže vytvoriť trhliny v kauze zväzku robotníkov a roľníkov. Konferencia sa domnieva, že politika opozičného bloku voči roľníkom nezodpovedá záujmom industrializácie krajiny a diktatúry proletariátu. C. Boj proti straníckému aparátu pod hlavičkou boja proti byrokracii v strane. Strana vychádza zo skutočnosti, že stranícky aparát a stranícke masy tvoria jeden celok, že stranícky aparát, ústredný výbor, ústredná kontrolná komisia, krajské stranícke organizácie, krajské výbory, okresné výbory, krajské výbory, bunkové úrady a zosobňuje vedúci prvok strany ako celku, že stranícky aparát obsahuje najlepších ľudí z proletariátu, ktorých možno a treba kritizovať za chyby, ktorých možno a treba občerstviť, ale nemožno ich očierniť bez rizika rozložiť stranu a nechať ju bez zbrane. Opozičný blok, naopak, vychádza z opozície stranických mask stranickému aparátu, snaží sa znevažovať vedúcu úlohu stranického aparátu, redukuje ju na funkcie zapisovateľa a propagandistu, stavia stranické masy proti strane aparátu a tým diskredituje stranícky aparát, oslabuje jeho postavenie vo vedení štátu. Konferencia sa domnieva, že takáto politika opozičného bloku, ktorá nemá nič spoločné s leninizmom, môže viesť len k odzbrojeniu strany v jej boji proti byrokracii štátneho aparátu, za skutočnú prestavbu tohto aparátu a tým aj za posilnenie diktatúry proletariátu. D. Boj proti režimu v strane pod hlavičkou boja za vnútrostranícku demokraciu. Strana vychádza z toho, že kto akýmkoľvek spôsobom oslabuje železnú disciplínu strany proletariátu, najmä počas jej diktatúry, pomáha vlastne buržoázii proti proletariátu, Lenin, ZV, XXV, S. 190, že vnútorná stranícka demokracia nie je potrebná na oslabenie a kolaps proletárskej disciplíny v strane a na jej posilnenie a upevnenie, že bez železnej disciplíny v strane, bez pevného režimu v strane, podporovaného sympatiami a podporou miliónových mas proletariátu je diktatúra proletariátu nemožná. Opozičný blok, naopak, vychádza z opozície vnútrostranickej demokracie k stranickej disciplíne, zamieňa si slobodu frakcií a zoskupení s vnútrostranickou demokraciou a snaží sa využiť tento druh demokracie na kolaps stranickej disciplíny a podkopanie jednoty strany. Prirodzene, výzva opozičného bloku bojovať proti režimu v strane, ktorá v skutočnosti vedie k obrane slobody frakcií a zoskupení v strane, je tou istou výzvou, ktorú s nadšením preberajú aj anti-proletárske prvky našej krajiny ako kotva spásy pred režimom diktatúry proletariátu. Konferencia verí, že boj opozičného bloku proti režimu v strane, ktorý nemá nič spoločné s organizačnými princípmi leninizmu, môže viesť iba k podkopávaniu jednoty strany, k oslabeniu diktatúry proletariátu a k uvoľneniu antiproletárskych síl v krajine, snažiacich sa oslabiť a zničiť diktatúru. Opozičný blok si ako jeden z prostriedkov dezintegrácie stranickej disciplíny a vyostrenia boja vo vnútri strany zvolil metódu celounijnej diskusie, ktorú sa pokúsil presadiť, diskutovať, v októbri tohto roku. Vzhľadom na potrebu slobodne diskutovať o nezhodách v teoretických časopisoch našej strany a uznávajúc právo každého člena strany slobodne kritizovať nedostatky našej stranickej práce, konferencia zároveň pripomína slová Lenina, že naša strana nie je debatný klub, ale militantná organizácia proletariátu. Konferencia je presvedčená, že celú inú diskusiu možno uznať za nevyhnutnú iba vtedy, ak a túto potrebu uznajú aspoň viaceré miestne stranícke organizácie v provinčnom alebo regionálnom meradle. B. Ak v ústrednom výbore nie je dostatočne pevná väčšina v najdôležitejších otázkach stranickej politiky. C. Ak napriek prítomnosti pevnej väčšiny v ústrednom výbore, stojac za určitým názorom, ústredný výbor stále považuje za potrebné overiť správnosť svojej politiky diskusiou v strane. Okrem toho vo všetkých týchto prípadoch môže celouniová diskusia začať a konať až po príslušnom rozhodnutí ústredného výboru. Konferencia uvádza, že v momente, keď opozičný blok požadoval
žiadal otvorenie celounijnej diskusie, žiadna z týchto podmienok nebola splnená. Konferencia sa preto domnieva, že ústredný výbor strany konal celkom správne, keď uznal diskusiu za nevhodnú a odsúdil opozičný blok za jeho pokusy prinútiť stranu, aby viedla celounijnú diskusiu o otázkach, o ktorých už strana rozhodla. Zhrnutím analýzy praktickej platformy opozičného bloku konferencia konštatuje, že táto platforma znamená odklon opozičného bloku od triednej línie proletárskej revolúcie v najdôležitejších otázkach medzinárodnej a domácej politiky. Revolučné slová a oportunistické činy opozičného bloku. Charakteristickou črtou opozičného bloku je, že hoci je v skutočnosti prejavom sociálno-demokratickej deviácie v našej strane a v podstate obhajuje oportunistickú politiku, snaží sa svoje prejavy obliecť do revolučnej frazeológie, snaží sa kritizovať strana zľava, skúša sa obliecť do ľavej tógy. Túto okolnosť vysvetľuje skutočnosť, že komunistickí proletári, na ktorých sa obracia najmä opozičný blok, sú najrevolučnejšími zo všetkých proletárov na svete, že oni, vychovaní v duchu revolučných tradícií, nebudú len počúvať otvorených kritikov, napravo, preto je opozičný blok, aby predal svoj oportunistický produkt, nútený naň nalepiť nálepku revolucionára, pričom dobre vie, že len takýmto trikom bude možné upútať pozornosť revolučných proletárov. Ale keďže opozičný blok je stále prostriedkom sociálno-demokratickej deviácie, keďže v skutočnosti obhajuje oportunistickú politiku, slová a činy opozičného bloku sa vždy dostávajú do vzájomného konfliktu. Preto vnútorná nejednotnosť v práci opozičného bloku. Preto ten rozpor medzi slovom a skutkom, medzi revolučnými frázami a oportunistickými činmi. Opozícia hlasno kritizuje stranu a kominternu zľava a zároveň navrhuje revíziu taktiky jednotného frontu, rozpad anglicko-ruského výboru, odchod z odborov a ich nahradenie, s novými revolučnými organizáciami, uvažujúcimi s týmto všetkým posunúť revolúciu vpred, no v skutočnosti z toho vyplýva pomoc Thomasovi a Udegestovi, oddelenie komunistických strán od odborov, oslabenie postavenia sveta komunizmus, teda spomalenie revolučného hnutia. Slovami sú to revolucionári, ale v skutočnosti sú to spolupáchatelia Tomášov a Udegestov. Opozícia hlučne ničí stranu zľava a zároveň požaduje zvýšenie predajných cien vyrobeného tovaru, mysliac si, že to urýchli industrializáciu, ale v skutočnosti by to malo viesť k dezorganizácii domáceho trhu, resp. kolaps väzby medzi priemyslom a roľníckym hospodárstvom a pokles výmenného kurzu červoncov, pokles reálnych miest a teda podkopanie akéhokoľvek druhu industrializácie. Slovami sú priemyselníci, ale v skutočnosti sú spolupáchateľmi odporcov industrializácie. Opozícia obvinuje stranu z neochoty bojovať proti byrokracii štátneho aparátu a zároveň navrhuje zvýšenie predajných cien, pričom si samozrejme myslí, že zvýšenie predajných cien nemá nič spoločné s byrokraciou štátny aparát, ale v skutočnosti sa ukazuje, že by to malo vyústiť do úplnej byrokratizácie štátneho ekonomického aparátu, pretože vysoké predajné ceny sú najistejším prostriedkom, ako zruinovať priemysel, urobiť z neho skleníka, zbyrokratizovať ekonomický aparát. Slovami sú proti byrokracii, ale v skutočnosti sú zástancami a propagátormi byrokratizácie štátneho aparátu. Opozícia robí hluk a kričí proti súkromnému kapitálu a zároveň navrhuje vytiahnuť štátny kapitál z obehu v prospech priemyslu, pričom si myslí, že tým podkope súkromný kapitál, ale v skutočnosti to vedie ku každému možnému posilneniu súkromného kapitálu, pretože ťažba štátneho kapitálu z obehu, ktorá predstavuje hlavnú oblasť práce súkromného kapitálu, nemôže len dať obchod úplne k dispozícii súkromnému kapitálu. Slovami je to boj proti súkromnému kapitálu, ale v skutočnosti je to pomoc súkromnému kapitálu. Opozícia kričí o degenerácii straníckeho aparátu, no v skutočnosti sa ukazuje, že keď ústredný výbor nastolí otázku vylúčenia jedného zo skutočne zdegenerovaných komunistov, pána Ossovského, opozícia prejavuje maximálnu lojalitu voči tomuto pánovi, hlasuje proti jeho vyhostenie. Slovami, proti znovu zrodeniu, ale skutkami, spolupáchatelia a obhajcovia znovu zrodenia. Opozícia vykrikovala o vnútrostranickej demokracii a zároveň žiadala celounijnú diskusiu, čím myslela na realizáciu vnútrostranickej demokracie, no v skutočnosti sa ukázalo, že vnútením diskusie v mene nevýznamnej menšiny strana na drvivej väčšine strany sa opozícia dopustila hrubého porušovania demokracie akéhokoľvek druhu. Slovami, za vnútrostranickú demokraciu, ale v skutočnosti, porušenie základných princípov akejkoľvek demokracie. V období intenzívneho triedneho boja, ktorý zažívame, sa v robotníckom hnutí môže uskutočniť len jedna z dvoch možných politík. Buď politika menševizmu, alebo politika leninizmu. Pokusy opozičného bloku zaujať strednú pozíciu medzi dvoma protiľahlými líniami pod rúškom ľavicovej,
evolučnej frazeológie a zostrujúcou kritikou proti KSSZB mali viesť, ba dokonca viesť, k zosuvu opozičný blok do tábora odporcov leninizmu, do tábora menševizmu. Nepriatelia KSSZB a Kominterny poznajú hodnotu revolučnej frazeológie opozičného bloku. Preto, prechádzajúc týmto frazeologizmom ako bezcenným, jednomyselne chvália opozičný blok za jeho nerevolučné činy, pričom za svoj vlastný slogan berú opozičné heslo boja proti hlavnej línii KSSZB a Kominterny. Nemožno považovať za náhodu, že eseria kadeti, ruskí menševici a nemeckí ľavičiarskí sociálni demokrati, všetci našli možnosť otvorene prejaviť sympatie k boju opozičného bloku proti našej strane, počítajúc s tým, že boj opozičného bloku by viedol k rozkolu a rozkolu voľní antiproletárske sily našej krajiny na radosť nepriateľov revolúcie. Konferencia sa domnieva, že strana by mala venovať osobitnú pozornosť odhaľovaniu revolučného prestrojenia a odhaľovaniu oportunistickej podstaty opozičného bloku. Konferencia je presvedčená, že strana musí chrániť jednotu svojich radov ako zrenicu oka, pričom verí, že jednota našej strany je hlavným protijedom proti všetkým kontrarevolučným pokusom nepriateľov revolúcie. Ju, závery zhrňujúc minulú etapu vnútrostranického boja, XV, konferencia Všezväzovej komunistickej strany bolševikov konštatuje, že strana v tomto boji odhalila svoj obrovský ideologický rast, bez váhania odmietla zásadné názory opozície a dosiahla rýchly a rozhodujúce víťazstvo nad opozičným blokom, ktorého prinúti otvorene sa zriecť frakcionalizmu a prinúti ho dištancovať sa od jasne oportunistických skupín vnútri aj mimo CPSU B. Konferencia konštatuje, že v dôsledku snách opozičného bloku vnútiť strane diskusiu a podkopať jej jednotu sa stranícke masy ešte viac zhromaždili okolo U, čím sa opozícia izolovala a zabezpečila sa tak skutočná jednota strany, radoch našej strany. Konferencia verí, že len s aktívnou podporou širokých stranických mas by ústredný výbor mohol dosiahnuť také úspechy, že aktivita a uvedomelosť prejavená stranickými masami v boji proti rozvratnej práci opozičného bloku sú najlepšími indikátormi toho, že strana žije a rozvíja sa na princípoch skutočnej vnútrostranickej demokracie. Konferencia plne schvaľuje politiku ústredného výboru v jeho boji za zabezpečenie jednoty, ale verí, že úlohy strany v budúcnosti by mali byť nasledovné. 1. Zabezpečiť, aby sa dosiahnuté minimum potrebné pre jednotu strany skutočne realizovalo. 2. Viesť rozhodný ideologický boj proti sociálno-demokratickej deviácii v našej strane, vysvetľovať masám klam základných názorov opozičného bloku a vystavovať na svetlo oportunistický obsah týchto názorov, bez ohľadu na to, aké revolučné frázy skrývajú sa za sebou. 3. Zabezpečiť, aby si opozičný blok priznal chybu vo svojich názoroch. 4. Všemožne chrániť jednotu strany, potláčať všetky pokusy o obnovenie frakcionácie a porušovanie disciplíny. Pravda Č 247, 26 10 926, XV, Všezväzová konferencia KSSZB, 26, októbra, 3, novembra 1926, 77, XV, konferencia KSSZB, sa konala 26, októbra, 3, novembra 1926. Na konferencii boli prerokované otázky o medzinárodnej situácii, o ekonomickej situácii krajiny a úlohách strany, výsledkoch práce a bezprostredných úlohách odborov, o opozícii a vnútrostranickej situácii. Konferencia schválila politiku ústredného výboru a jednomyselne prijala tézy správy v Stalino-opozičnom bloku v KSSZB, charakterizujúci trockisticko-zinovovský opozičný blok ako sociálno-demokratickú odchýlku v radoch bolševickej strany, ako pomocný oddiel druhej internacionály v medzinárodnom robotníckom hnutí. Konferencia formalizovala a korunovala prácu na vyzbrojení strany myšlienkou víťazstva pre socialistickú výstavbu v našej krajine a vyzvala na rozhodný boj za jednotu strany, za odhalenie trockisticko-zinovovského bloku. 234. O sociálno-demokratickej deviácii v našej strane správa 1. novembra i etapy vývoja opozičného bloku sú druhovia. Prvou otázkou, ktorej sa treba v správe dotknúť, je otázka vzniku opozičného bloku, štádia jeho vývoja a napokon aj jeho rozpadu, ktorý sa už začal. Táto téma je podľa mňa nevyhnutná téma ako úvod do podstaty problematiky o tézach o opozičnom bloku. Dokonca aj Naxiu, zjazde strany Zinoviev dal signál, aby spojil všetky opozičné hnutia a spojil ich do jednej sily. Súdruhovia delegáti konferencie
si musia pamätať tento Zinovievov prejav. Niet pochýb o tom, že takáto výzva nemohla nájsť odozvu v radoch trockistov, ktorí sa od začiatku držali myšlienky, že skupiny by mali byť viac menej slobodné a mali by sa viac menej spájať, aby bojovať proti tej základnej línii strany, ktorá Trockého už dávno neuspokojuje. Išlo tak povediac o prípravné práce na vytvorenie bloku. 1. Prvá etapa, prvý vážny krok k vytvoreniu bloku urobila opozícia počas aprílového pléna U78, ide o plénum U Všezväzovej komunistickej strany bolševikov, ktoré sa konalo 6. apríla -9 1926-235 v súvislosti s Rikovovými tézami o ekonomickej situácii. V tom čase neexistovala úplná zhoda medzi novou opozíciou a trockistami, ale už nebolo pochýb o tom, že blok je v podstate pripravený. Súdruhovia, ktorí si prečítajú prepis aprílového pléna, pochopia, že je to úplná pravda. V podstate sa obe skupiny už dohodli, ale boli tam výhrady, kvôli ktorým museli Grikovovým tézam predložiť nie pozmeňujúce návrhy spoločné pre celú opozíciu, ale dve paralelné série pozmeňovacích návrhov. Jedna séria pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov prišla od novej opozície vedenej Kamenevom a ďalšia séria pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov prišla od skupiny trockistov. Ale že trafili hlavne jeden bod a už vtedy plénum povedalo, že obnovujú augustový blok v novej podobe, to je nepochybný fakt. Aké boli potom tieto výhrady? Toto povedal Trocký. Nedostatok súdruhových pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov. Kameňov, domnievam sa, že v nich je diferenciácia dediny akoby do istej miery nezávislá od industrializácie. Medzitým význam a sociálnu váhu roľníckej diferenciácie a jej tempo určuje rast a tempo industrializácie vo vzťahu k dedine ako celku. Upozornenie je dôležité. V reakcii na to Kameňov zasa robí výhradu voči trockistom. Nemám možnosť hovorí, pripojiť sa k tej ich časti, je, časti Trockého pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov Grikovovmu návrhu uznesenia, ktorá hodnotí minulú hospodársku politiku strany, ktorú som obhajoval na 100%. Novej opozícii sa nepáčilo, že Trocký kritizoval hospodársku politiku, ktorú Kameňov viedol v predchádzajúcom období. A Trockému sa zase nepáčilo, že otázky diferenciácie roľníkov oddeľovala nová opozícia od otázky industrializácie. 2. Druhá etapa, druhou etapou je júlové plénum U79, ide o spoločné plénum ústredného výboru a ústrednej kontrolnej komisie Všezväzovej komunistickej strany bolševikov, ktoré sa konalo 14.23. júla 1926-236. Na tomto pléne sme už formálne dali dokopy blok, blok bez výhrad. Trockého výhrady boli stiahnuté a archivované, rovnako ako Kamenevove výhrady boli stiahnuté a archivované. Teraz majú spoločné vyhlásenie, ktoré je vám všetkým, súdruhovia, dobre známe ako protistranícky dokument. To sú charakteristické črty druhej etapy vývoja opozičného bloku. V tomto období sa dal dokopy a formoval blok nielen na základe vzájomného odmietnutia dodatkov, ale aj na základe vzájomnej amnestie. Z tohto obdobia máme zaujímavé vyjadrenie Zinovieva v tom zmysle, že opozícia, jej hlavné jadro v roku 1923, teda trockisti, mali pravdu v otázke degenerácie strany, teda v hlavnej otázke praktického postavenia trockizmu, vyplývajúce z jej základných pozícií. Na druhej strane máme rovnako zaujímavé vyhlásenie Trockého, že jeho lekcie z októbra, namierené špeciálne proti Kamenevovi a Zinovievovi ako pravému krídlu strany, ktoré teraz opakuje októbrové chyby, je chybou, že začiatok správneho odklonu v strane a degenerácie treba pripísať nie Kamenevovi a Zinovievovi, ale povedzme Stalinovi. Tu je to, čo Zinoviev povedal v júli tohto roku. Hovoríme, že teraz už nemôže byť pochýb o tom, že hlavné jadro opozície z roku 1923, ako to ukázal vývoj vedúcej línie frakcie, väčšina ústredného výboru, správne varovalo pred nebezpečenstvom o odklone od proletárskej línie a o hrozivom rastovom hardvérovom režime. Inými slovami, Zinovievove nedávne vyhlásenia a rezolúcia XII, kongresu 80, ide o rezolúciu o výsledkoch diskusie a maloburžoáznej deviácii v strane, ktorú prijala XII, konferencia RCP, B, potvrdené XII, zjazdom KSSZ, B a pripojené k uzneseniam zjazdu, pozri KSSZ B, v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov, konferencií a pléna ústredného výboru I, časť 1941, S, 540, 545, 237, že Trocký revidoval leninizmus, že trockizmus bol maloburžoázny odklon, to všetko bol omyl, nedorozumenie, že nebezpečenstvo nie je v trockizme, ale v UU. Toto je najneprincipiálnejšia amnestia trockizmu. Na druhej strane Trocký v júli uvádza, niet pochýb o tom, že v lekciách októbra som spojil oportunistické politické posuny s menami Zinoviev a Kameňov. Ako ukazuje skúsenosť ideologického boja v ústredných
ústrednom výbore, bola to vážna chyba. Vysvetlenie tejto chyby spočíva v tom, že som nemal možnosť sledovať ideologický boj v rámci sedmičky a včas zistiť, že oportunistické posuny spôsobila skupina na čele so súdruhom Stalin proti T. Zinoviev a Kameňov. To znamená, že Trocký sa otvorene zriekol svojich senzačných októbrových lekcií, čím udelil amnestiu Zinovievovi a Kameňovovi výmenou za amnestiu, ktorú dostal od Kameňeva a Zinovieva. Priamá otvorená dohoda bez zásad. Takže odmietnutie aprílových výhrad a vzájomná amnestia na úkor princípov strany, to sú prvky, ktoré predurčili úplné vytvorenie bloku ako bloku proti strane. 3. Tretia etapa. Treťou etapou vývoja bloku boli otvorené protesty opozície proti strane koncom septembra a začiatkom októbra tohto roku v Moskve a Leningrade, teda v období, keď tam lídri bloku odpočívali v juh a nabral na sile, vrátil sa do stredu a prešiel k priamému útoku na partiu. Predtým, ako prešli od ilegálnych foriem boja proti strane k otvoreným formám boja, tu v politbire, vtedy som ešte nebol v Moskve, ako sa ukázalo, povedali, ukážeme vám, pôjdeme na pracovné stretnutia a nech robotníci povedia, kto má pravdu, ukážeme vám, a začali cestovať z buniek do buniek, ale ako viete, výsledky tohto prejavu boli pre opozíciu katastrofálne, viete, že zlyhali, z tlače je známe, že tak v Leningrade, ako aj v Moskve, ako v priemyselných regiónoch Sovietskeho zväzu, tak aj v nepriemyselných regiónoch, dostal opozičný blok zo strany straníckych más rozhodné odmietnutie. Koľko hlasov dostali, koľko sa vyslovilo za ú, nebudem opakovať, to je známe z tlače. Jedno je jasné, kalkulácie opozičného bloku sa nenaplnili. Od tohto momentu sa opozícia začala obracať k mieru v strane. Porážka opozície zjavne nebola márna. Bol 4. október, keď opozícia predložila ú vyhlásenie o mieri a keď sme poprvý raz po nadávkach a útokoch počuli od opozície slová pripomínajúce slová členov strany. Je čas zastaviť intra, stranícke spory a zaviesť spoločnú prácu. Opozícia, ktorá utrpela porážku, bola teda nútená pristúpiť k tomu, k čomu ju ústredný výbor opakovane vyzýval, k otázke mieru v strane. Prirodzene, ústredný výbor, verný smerniciam KSIU kongresu o potrebe jednoty, ochotne súhlasil s návrhom opozície, hoci vedel, že návrh opozície nebol celkom úprimný. 4. Štvrtá etapa. Štvrtou etapou je obdobie, kedy sa rozvinul známy výrok opozičných lídrov zo 16. októbra tohto roku. Zvyčajne sa klasifikuje ako kapitulácia. Nebudem dávať ostré kvalifikácie, ale je jasné, že tento výrok nehovorí o víťazstvách opozičného bloku, ale o jeho porážke. Nebudem rozprávať príbeh našich rokovaní, súdruhovia. Rokovania boli vedené pomocou stenografických záznamov a s týmto prípadom sa máte možnosť zoznámiť z prepisu. Chcel by som sa zamerať len na jeden incident. Opozičný blok v prvom odseku vyhlásenia navrhol povedať, že ostávajú pri svojich názoroch a zostanú nielen, ale úplne na svojich starých pozíciách. Presvedčili sme opozičný blok, aby na tom netrval, prečo? Z dvoch dôvodov. Poprvé preto, že ako pustili frakcionalizmus, zároveň opustili teóriu a prax slobody frakcií, dištancovali sa od osovského, robotníckej opozície, skupiny Maslow Urbans. Potom to znamená, že opozícia sa tým vzdala, nielen z frakčných metód boja, ale aj z niektorých politických pozícií. Dá sa potom to povedať, že opozičný blok zostáva úplne so svojimi chybnými názormi, so svojimi ideologickými postojmi? Samozrejme, že nie. Po druhé, povedali sme opozícii, že nie je pre ňu výhodné kričať, že oni, opozičníci, zostali, ba dokonca úplne na svojich starých pozíciách, pretože robotníci by právom povedali. Potom chcú opozičníci v budúcnosti bojovať, to znamená, že im to nestačí. Udreli ich, tak ich musíme naďalej byť. Smiech, výkriky, to je pravda. Napriek tomu s nami nesúhlasili a prijali iba návrh na vypustenie slova úplne, pričom zachovali frázu, že zostávajú na svojich starých pozíciách. Nech si teraz vyčistí ten neporiadok, ktorý si narobili na vlastných hlavách. Hlasy. Je to tak? 5. Lenina otázka bloku v strane Zinoviev nedávno povedal, že ústredný výbor nemá dôvod nadávať ich bloku, keďže Iljič údajne schválil bloky v strane vo všeobecnosti. Musím povedať, súdruhovia, že Zinovievov výrok nemá nič spoločné s Leninovým postojom. Lenin nikdy neschválil žiadne bloky v strane. Lenin sa postavil iba za principiálne a revolučné bloky proti menševikom, likvidátorom a odzovistom. Lenin vždy bojoval proti bezzásadovým a protistranickým blokom v strane. Kto by nevedel, že Lenin 3 roky bojoval proti trockého augustovému bloku až do úplného víťazstva nad ním ako proti protistranickému a bezzásadovému bloku. Iljič nikdy nestál za žiadne bloky. Iljič odstránil v strane len tie bloky, ktoré sú poprvé zásadné a podruhé, ktoré sledujú cieľ posilniť stranu proti likvidátorom, proti menševikom, proti kolísajúcim živlom. História našej strany pozná skúsenosť takéhoto bloku leninistov a plechanovcov.
Nemcov, stalo sa tak v rokoch 1910-1912, proti bloku likvidátorov, keď sa proti strane vytvoril augustový blok, v ktorom boli Potresov a ďalší likvidátori, Alekšinský a ďalší otzovci, a na čele ktorého bol Trocký. Bol tu jeden blok, protistranícky blok, augustový blok, bezzásadový, dobrodružný, a bol tu ďalší blok, blok leninistov s plechanovcami, teda revolučnými menševikmi, v tom čase bol Plechanov revolučným menševikom. Toto sú bloky, ktoré uznáva Lenin a my všetci takéto bloky uznávame. Ak blok v strane zvyšuje boja schopnosť strany a vedie ju vpred, tak sme za to, za takýto blok. No a čo váš blok, milí opozičníci, zvyšuje práve tento blok bojovú efektivitu našej strany? Je to práve tento blok zásadný? Aké princípy vás spájajú, povedzme, s Medvedevovou skupinou? Aké princípy vás spájajú, povedzme, so skupinou Souvarine vo Francúzsku alebo Maslov v Nemecku? Aké princípy spájajú vás, novú opozíciu, ktorá donedávna považovala trockizmus za druh menševizmu, s trockistami, ktorí donedávna považovali vodcov novej opozície za oportunistov? A potom, je váš blok namierený proti strane a uprospech strany a nie proti strane? Zvýšil čo i len o kúsok bojovú efektivitu a revolučného ducha našej strany? Veď už celý svet vie, že ste sa za 8-6 mesiacov existencie vášho bloku snažili strhnúť stranu späť k revolučnej fráze, k bezzásadovosti, snažili ste sa stranu rozložiť a priviesť ju k paralýze, k rozchodu. Nie, súdruhovia, opozičný blok nemá nič spoločné s blokom, ktorý uzavreli Lenina Plechanovovi prívrženci v roku 1910 proti augustovému bloku oportunistov. Naopak, súčasný opozičný blok v zásade pripomína trockého augustový blok svojou bezzásadovosťou aj oportunistickým základom. Organizáciou takéhoto bloku sa tak opozičníci vzdialili od hlavnej línie, ktorú sa Lenin snažil presadzovať. Lenin nám vždy hovoril, že najsprávnejšia politika je zásadová politika. Opozícia, ktorá sa zhromaždila do jednej skupiny, sa naopak rozhodla, že najsprávnejšou politikou je politika bez zásad. Preto opozičný blok nemôže existovať dlho, musí sa nevyhnutne rozpadnúť a rozpadnúť. Toto sú štádia vývoja opozičného bloku. 6. Proces rozkladu opozičného bloku. Čo charakterizuje súčasný stav opozičného bloku? Dal by sa charakterizovať ako stav postupného rozpadu bloku, ako stav postupného odpadnutia od bloku jeho základných prvkov, ako stav rozkladu bloku. Len tak sa dá charakterizovať súčasný stav opozičného bloku. Tak to má byť, lebo bezzásadový blok, oportunistický blok nemôže v radoch našej strany dlho existovať. Už vieme, že skupina Maslov a Urbanov odpadáva z opozičného bloku. Včera sme počuli, že Medvedev a Šľapnikov sa vzdali hriechov, ktoré spáchali a opúšťajú blok. Je tiež známe, že v rámci bloku, teda medzi novou opozíciou a starou opozíciou, existuje aj nezhoda, ktorá bude mať dopad na túto konferenciu. Ukazuje sa, že vytvorili blok a vytvorili ho s veľkou pompou, no výsledok bol opačný, ako od bloku očakávali. Samozrejme, z hľadiska aritmetiky mali dostať plus, lebo sčítanie síl dáva plus, ale opozičníci nebrali do úvahy, že okrem aritmetiky existuje aj algebra, že v algebre nie každé sčítanie síl dáva plus, smiech, vec totiž nezávisí len od sčítania síl, ale aj od toho, aké znaky sa objavujú pred pojmami. Predĺžený potlesk. Stalo sa, že oni, silní v aritmetike, sa ukázali ako slabí v algebre a keď zrátali svoju silu, nie len že nezvýšili svoju armádu, ale naopak, znížili ju na minimum. Priviedol to ku kolapsu. Aká bola sila skupiny Zinoviev? Pretože viedla rozhodný boj proti základom trockizmu. Ale len čo Zinovievova skupina opustila svoj boj proti trockizmu, tak povediac sa oslabila, pripravila o silu. Aká bola sila trockého skupiny? Skutočnosť, že viedla rozhodujúci boj proti chybám Zinovieva a Kameneva v októbri 1917 a proti ich recidíve v súčasnosti. Ako náhle však táto skupina odmietla bojovať proti odklonu Zinovieva a Kameneva, oslabila sa a pripravila sa o silu. Výsledkom bola kombinácia kastrovaných síl. Smiech, dlhotrvajúci potlesk. Je jasné, že z toho nemohlo vzísť nič iné ako rozpaky. Je jasné, že tí najčestnejší zo Zinovievovej skupiny museli potom Zinovieva opustiť, rovnako ako najlepší ľudia medzi trockistami museli opustiť Trockého. 7. S čím počíta opozičný blok? Aké sú vyhliadky opozície? V čo dúfajú? Myslím si, že rátajú so zhoršením situácie v krajine a strane. Teraz obmedzujú svoju prácu vo frakciách, pretože časy sú pre nich ťažké. Ak sa však vzdajú svojich zásadových názorov, ak sa rozhodnú zotrvať na svojich starých pozíciách,
Potom z toho vyplýva, že si počkajú na lepšie časy, keď budú môcť po nahromadení síl opäť oponovať strane. O tom nemôže byť pochýb. Nedávno jeden z opozičníkov, ktorý prešiel na stranu strany, Robotník Andrejov, informoval o zaujímavostiach o plánoch opozície, čo si podľa mňa treba na konferencii všimnúť. Toto nám o tom povedal súdruh Jaroslavský vo svojej správe na októbrovom pléne ústredného výboru a ústrednej kontrolnej komisie. Andrejov, ktorý v opozícii pôsobil už dlhší čas, napokon dospel k záveru, že už s nimi nemôže spolupracovať. Viedol ho k tomu najmä fakt, že od opozície počul dve veci. Poprvé, že opozícia narazila na reakčné nálady robotníckej triedy a po druhé, že ekonomická situácia nie je taká zlá, ako si mysleli. Myslím si, že Andrejov, bývalý opozičník a teraz člen strany, vyjadril to, čo je v duši opozície a čo by sa neodvážila povedať otvorene. Očividne cítia, že ekonomická situácia je teraz lepšia, ako očakávali, no nálada robotníkov nie je taká zlá, ako by chceli. Preto politika dočasného obmedzovania práce. Je jasné, že ak sa potom trochu zhorší ekonomická situácia, o čom sú presvedčení opozičníci a v súvislosti s tým sa zhorší nálada pracujúcich, o čom sú presvedčení aj oni, tak nepoľavia v rozširovaní svojej práce pri rozširovaní svojich ideologických pozícií, z čoho odmietli a išli do otvoreného boja so stranou. To sú, súdruhovia, perspektívy opozičného bloku, ktorý sa síce rozpadá, ale ešte sa nerozpadol a možno sa tak skoro ani nerozpadne bez rozhodného a nemilosrdného boja zo strany. Ale keďže sa pripravujú na boja, čakajú na lepšie časy, aby mohli pokračovať v otvorenom boji s partiou, potom by strana nemala zývať. Z toho vyplývajú úlohy strany. Viesť rozhodný ideologický boj proti mylným názorom opozície, na základe ktorého zostáva odhaľovať oportunistickú podstatu týchto myšlienok, bez ohľadu na to, za aké revolučné frázy sa skrývajú, a zabezpečiť, aby opozícia bola nútená vzdať sa svojich chýb v strachu z konečnej porážky. I hlavná chyba opozičného bloku. Obraciam sa, súdruhovia, k druhej otázke, k otázke hlavného omylu opozičného bloku v hlavnej otázke o povahe a perspektívach našej revolúcie. Hlavnou otázkou, ktorá delí stranu od opozičného bloku, je otázka, či je u nás možné víťazstvo socializmu, alebo, čo je rovnaké, aká je povaha a perspektívy našej revolúcie. Táto otázka nie je nová, viac či menej podrobne sa o nej mimochodom hovorilo na aprílovej konferencii v roku 1925 na konferencii XIU. Teraz, v novej situácii, opäť vyplávala na povrch a budeme sa musieť touto otázkou dôkladne zaoberať, a keďže na nedávnom spoločnom stretnutí pléna ústredného výboru a ústrednej kontrolnej komisie Trocký a Kameňov vzniesli obvinenie, že ich názory boli nesprávne vyjadrené v tézach o opozičnom bloku, som nútený vo svojej správe citovať množstvo dokumentov a citátov potvrdzujúcich hlavné ustanovenia téz o opozičnom bloku. Vopred sa ospravedlňujem, súdruhovia, ale som nútený to urobiť. Stojíme pred tromi otázkami. 1. Je možné víťazstvo socializmu u nás, vzhľadom na skutočnosť, že naša krajina je zatiaľ jedinou krajinou diktatúry proletariátu, že proletárska revolúcia v iných krajinách ešte nevyhrala, že tempo svetovej revolúcie spomalil. 2. Ak je toto víťazstvo možné, potom možno takéto víťazstvo nazvať úplným víťazstvom, konečným víťazstvom. 3. Ak takéto víťazstvo nemožno nazvať konečným, aké podmienky sú potrebné na to, aby sa toto víťazstvo stalo konečným? To sú tri otázky, ktoré sa spájajú do všeobecnej otázky možnosti víťazstva socializmu v jednej krajine, teda u nás. 1. Predbežné poznámky, ako túto otázku riešili marxisti skôr, povedzme v 40 rokoch minulého storočia, v 50-60 rokoch, spravidla v období, keď ešte neexistoval monopolný kapitalizmus, keď ešte nebol objavený zákon o nerovnomernom vývoji kapitalizmu a mohol neodhaliť, keď v súvislosti s tým otázka víťazstva socializmu v jednotlivých krajinách ešte nebola nastolená v tej istej rovine, v akej bola nastolená následne. My všetci, marxisti, počnúc Marxom a Engelsom, sme vtedy zastávali názor, že víťazstvo socializmu v jednej krajine je nemožné, že na to, aby socializmus zvíťazil, je potrebná súčasná revolúcia vo viacerých krajinách, v mnohých krajinách, aspoň z najvyspelejších, civilizovaných krajín. A vtedy to bolo správne. Aby som charakterizoval tieto názory, rád by som citoval jeden charakteristický citát z Engelsových náčrtov princípov komunizmu, ktorý kladie otázku v najostrejšej forme. Tento náčrt neskôr slúžil ako základ pre komunistický manifest. Písal sa rok 1847. Toto hovorí Engels v tomto náčrte uverejnenom len pred niekoľkými rokmi. Môže sa táto revolúcia, t.j. revolúcia proletariátu ISV, uskutočniť len v jednej krajine? Odpoveď: nie. Veľký priemysel práve tým, že vytvoril svetový trh, natoľko zredukoval všetky národy zemegule, najmä civilizácie,
civilizované národy, medzi sebou, že každý z nich závisí od toho, čo sa stane s tým druhým. Potom veľkopriemysel natoľko vyrovnal sociálny rozvoj vo všetkých civilizovaných krajinách, že všade sa buržoázia a proletariát stali dvoma rozhodujúcimi triedami spoločnosti a boj medzi nimi je hlavným zápasom našej doby. Preto komunistická revolúcia nebude len národná, ale bude prebiehať súčasne vo všetkých civilizovaných krajinách, teda minimálne v Anglicku, Amerike, Francúzsku a Nemecku. V každej z týchto krajín sa bude rozvíjať rýchlejšie alebo pomalšie, podľa toho, ktorá z týchto krajín má rozvinutejší priemysel, viac naakumulovaného bohatstva a väčšie množstvo výrobných síl. Preto sa najpomalšie a najťažšie zrealizuje v Nemecku, najrýchlejšie a najjednoduchšie v Anglicku. Výrazne to ovplyvní aj zvyšok sveta a úplne zmení a mimoriadne urýchli ich doterajší vývojový kurz. Je to celosvetová revolúcia a preto bude mať celosvetovú arénu. F. Engels, Princípy komunizmu. Pozri komunistický manifest, Guise, 1923, s 317. Moje kurzíva, IST. To sa písali 40 roky minulého storočia, keď ešte neexistoval monopolný kapitalizmus. Charakteristické je, že o Rusku nie je ani zmienka, Rusko úplne absentuje. A to je celkom pochopiteľné, keďže Rusko so svojím revolučným proletariátom, Rusko ako revolučná sila vtedy neexistovalo a ani existovať nemohlo. Bolo to, čo tu bolo povedané, v tomto citáte, správne v podmienkach predmonopolného kapitalizmu, bolo to správne v období, keď o tom písal Engels, áno správne. Je táto situácia správna teraz, v nových podmienkach monopolného kapitalizmu a proletárskej revolúcie? Nie, to už nie je správne. V starom období, v období predmonopolného kapitalizmu, v predimperialistickom období, keď ešte nebola zemeguľa rozdelená medzi finančné skupiny, keď nútené prerozdeľovanie už rozdeleného ešte nebolo otázkou života a smrť pre kapitalizmus, keď nerovnomernosť ekonomického rozvoja nebola ani nemohla byť taká akútna, čím sa stala neskôr, keď rozpory kapitalizmu ešte neboli dovedené do bodu rozvoja, keď transformujú prosperujúci kapitalizmus na umierajúci kapitalizmus, čím sa otvára možnosť víťazstva socializmu v jednotlivých krajinách, v tomto starom období bola Engelsova formula nepochybne správna. V novom období, v období rozvoja imperializmu, keď sa nerovnomerný vývoj kapitalistických krajín stal rozhodujúcou silou imperialistického vývoja, keď nevyhnutné konflikty a vojny medzi imperialistami oslabujú front imperializmu a umožňujú jeho prelom v jednotlivých krajín, keď sa Leninom objavený zákon o nerovnomernom vývoji stal východiskom teórie o víťazstve socializmu v jednotlivých krajinách, v týchto podmienkach sa starý Engelsov vzorec stáva nesprávnym, v týchto podmienkach musí nevyhnutne nahradiť inou formulou, hovoriacou o možnosti víťazstva socializmu v jednej krajine. Veľkosť Lenina ako nástupcu Marxa a Engelsa spočíva práve v tom, že nikdy nebol doslovným otrokom marxizmu. Vo svojom výskume sa riadil pokynmi Marxa, ktorý opakovane hovoril, že marxizmus nie je dogma, ale návod na konanie. Lenin to vedela striktne rozlišujúc medzi literou a podstatou marxizmu nikdy nepovažoval marxizmus za dogmu, ale snažil sa marxizmus aplikovať ako hlavnú metódu v novom prostredí kapitalistického rozvoja. To je práve veľkosť Lenina, že otvorene a úprimne, bez váhania nastolil otázku potreby novej formulky o možnosti víťazstva proletárskej revolúcie v jednotlivých krajinách, bez obav, že by oportunisti všetkých krajín držať sa starého vzorca a snažiť sa ho zakryť názvom Marxovej a Engelsovej oportunistickej veci. Na druhej strane by bolo zvláštne požadovať od Marxa a Engelsa, bez ohľadu na to, akí brilantní boli mysliteľia, aby presne 50-60 rokov pred rozvinutým monopolným kapitalizmom predvídali všetky možnosti triedneho boja proletariátu, ktoré sa objavili počas obdobie monopolu imperialistického kapitalizmu. A nie je to prvýkrát, čo Lenin na základe Marxovej metódy pokračuje v práci Marxa a Engelsa bez toho, aby sa držal litery marxizmu. Mám na mysli ďalší podobný prípad, a to prípad s otázkou diktatúry proletariátu. Je známe, že Marx v tejto otázke vyjadril myšlienku, že diktatúra proletariátu, ako zbúranie starého štátneho aparátu a vytvorenie nového aparátu, nového proletárskeho štátu, je nevyhnutným stupňom vývoja smerom k socializmu v krajinách, kontinentu, s výnimkou Anglicka a Ameriky, kde je podľa Marxa militarizmus a byrokracia rozvinutá slabo alebo nie je rozvinutá vôbec a kde je teda možná iná cesta, mierová cesta prechodu k socializmu. V 70 rokoch to bola úplná pravda, Riazanov. A potom to nebolo správne, myslím si, že v 70 rokoch, keď militarizmus v Anglicku a Amerike nebol taký rozvinutý, ako sa neskôr vyvinul, bol tento postoj úplne správny. O správnosti tohto postoja ste sa mohli presvedčiť zo známej kapitoly brožúry od súdruha Lenin o naturálnej dani 81, vy, Lenin, o potravinovej dani, kapitola o modernej
globálnej ekonomike Ruska, pozri diela, 3, vydanie, zväzok KSSV, S, 321, 330, 251, kde Lenin považuje za nie nemožné, aby rozvoj socializmu v Anglicku v 70 rokoch bol dohodou medzi proletariátom a buržoáziou v krajine, kde je proletariát väčšinou, kde je buržoázia zvyknutá robiť kompromisy, kde militarizmus bol slabý, byrokracia slabá. Ale tento postoj, hoci bol správny v 70 rokoch minulého storočia, sa stal nesprávnym po 19 storočí, v období imperializmu, keď sa Anglicko nestalo o nič menej byrokratickým a o nič menej, ak nie viac, militaristické ako ktorákoľvek iná krajina na kontinente. V tomto smere súdruh Lenin vo svojej brožúre Štát a revolúcia hovorí, že Marxovo obmedzenie týkajúce sa kontinentu teraz mizne. 82, pozrivi, Lenin, Works, Vid, 3, zväzok KSSV, S, 395, 251, pretože nastali nové podmienky, ktoré robia výnimku povolenú pre Anglicko zbytočnou. V tom je práve veľkosť Lenina, že sa nepoddal do písmena marxizmu, dokázal pochopiť podstatu marxizmu a na jej základe ďalej rozvíjať učenie Marxa a Engelsa. Tak toto, súdruhovia, bolo s otázkou víťazstva socialistickej revolúcie v jednotlivých krajinách v predimperialistickom období, v období predmonopolného kapitalizmu. 2. Leninizmus alebo trockizmus. Lenin bol z marxistov prvý, kto podrobil imperializmu za konovú, záverečnú fázu kapitalizmu skutočne marxistickej analýze, položil otázku možnosti víťazstva socializmu v jednotlivých kapitalistických krajinách novým spôsobom a vyriešil ju pozitívne, zmysel. Mám na mysli Leninov pamflet Imperializmus ako najvyšší stupeň kapitalizmu. Mám na mysli Leninov článok o hesle Spojených štátov európskych, publikovaný v roku 1915. Mám na mysli debatu Trockého a Lenina o slogane Spojených štátov európskych alebo celého sveta, keď Lenin prvýkrát predložil tézu o možnosti víťazstva socializmu v jednej krajine. Tu je to, čo napísal Lenin v tomto článku. Ako samostatný slogan by bol slogan Spojené štáty sveta sotva správny, poprvé, pretože sa spája so socializmom. Po druhé, pretože by to mohlo viesť k nesprávnej interpretácii o nemožnosti víťazstva socializmu v jednej krajine a o vzťahu takejto krajiny k iným. Nerovnomerný ekonomický a politický vývoj je absolútnym zákonom kapitalizmu. Z toho vyplýva, že víťazstvo socializmu je spočiatku možné v niekoľkých alebo dokonca v jednej jednotlivej kapitalistickej krajine. Víťazný proletariát tejto krajiny, ktorý by vyvlastnil kapitalistov a zorganizoval socialistickú výrobu, by sa postavil proti zvyšku kapitalistického sveta, pritiahol by k sebe utláčané triedy iných krajín, vyvolal v nich povstanie proti kapitalistom, ak by nevyhnutné aj s vojenskou silou proti vykorisťovateľským triedam a ich štátom, lebo slobodné zjednotenie národov v socializme je nemožné bez viac menej dlhého, vytrvalého boja socialistických republik so zaostalými štátmi, pozri zväzok KSSV, S, 232-233. Toto napísal Lenin v roku 1915. Čo je to za zákon nerovnomerného vývoja kapitalizmu, ktorého pôsobenie v podmienkach imperializmu vedie k možnosti víťazstva socializmu v jednej krajine? Keď hovoríme o tomto zákone, Lenin vychádzal zo skutočnosti, že starý, predmonopolný kapitalizmus sa už rozvinul na imperializmus, že svetová ekonomika sa rozvíja v podmienkach zúrivého boja medzi hlavnými imperialistickými skupinami o územia, trhy, suroviny a že rozdelenie sveta na sféry vplyvu imperialistických skupín už bolo dokončené, že rozvoj kapitalistických krajín nepostupuje rovnomerne, nie tak, že jedna nasleduje za druhou alebo paralelne s druhou, ale krčovito odsúvaním niektorých krajín, ktoré predtým išli dopredu a privádzaním nových krajín do popredia, že takýto poriadok rozvoja kapitalistických krajín nevyhnutne vyvoláva konflikty a vojny medzi kapitalistickými mocnosťami o nové rozdelenie už rozdeleného sveta, že tieto konflikty a vojny vedú k oslabeniu imperializmu, že svetový front imperializmu sa preto stáva ľahko zraniteľným voči svojmu prelomu v niektorých krajinách, že vzhľadom na to je možné víťazstvo socializmu v jednotlivých krajinách. Je známe, že ešte nedávno bolo Anglicko pred všetkými ostatnými imperialistickými štátmi. Je tiež známe, že Nemecko následne začalo predbiehať Anglicko a žiadalo pre seba miesto na slnku na úkor iných štátov a predovšetkým na úkor Anglicka. Je známe, že imperialistická vojna 1914-1918 vznikla práve v súvislosti s touto okolnosťou. Teraz, po imperialistickej vojne, Amerika utekala ďaleko vpred a nechala za sebou Anglicko a iné európske mocnosti. Sotva možno pochybovať o tom, že táto okolnosť je plná nových veľkých konfliktov a vojen. Skutočnosť, že imperialistický front bol prerušený v súvislosti s imperialistickou vojnou v Rusku, táto okolnosť naznačuje, že v moderných podmienkach rozvoja kapitalizmu sa reťaz imperialistického frontu pretrhne nie nevyhnutne.
nevyhnutne v krajine, kde je priemysel najrozvinutejší, ale tam, kde je tento reťazec slabší, tam, kde má proletariát vážneho spojenca, napríklad roľník, proti imperialistickej moci, ako to bolo v Rusku. Je celkom možné, že v budúcnosti reťaz imperialistického frontu prerazí v niektorej z takých krajín, ako je napríklad India, kde má proletariát vážneho spojenca v osobe mocného revolučného hnutia za oslobodenie. Lenin, ako je známe, o možnosti víťazstva socializmu v jednej krajine polemizoval predovšetkým s Trockým, ako aj so sociálnou demokraciou. Ako Trocký reagoval na Leninov článok a Leninovú tézu o možnosti víťazstva socializmu v jednej krajine? Toto napísal Trocký v roku 1915 v reakcii na Leninov článok. Jediná trochu konkrétna historická úvaha, hovorí Trocký, proti sloganu Spojených štátov bola formulovaná vo švajčiarskom sociálnom demokrate, vtedy ústrednom orgáne bolševikov, kde bol uverejnený spomínaný Leninov článok. IST. V tejto fráze nerovnomernosť ekonomického a politického vývoja je absolútnym zákonom kapitalizmu. Odtiaľ to sociáldemokrat vyvodil záver, že víťazstvo socializmu v jednej krajine je možné a že teda netreba podmieňovať diktatúru proletariátu v každom jednotlivom štáte vytvorením Spojených štátov európskych. To, že kapitalistický vývoj rôznych krajín je nerovnomerný, je úplne nespochybniteľná úvaha. Ale samotná táto nerovnosť je veľmi nerovnomerná. Kapitalistická úroveň Anglicka, Rakúska, Nemecka či Francúzska nie je rovnaká. V porovnaní s Afrikou a Áziou však všetky tieto krajiny predstavujú kapitalistickú Európu zrelú na sociálnu revolúciu. To, že žiadna krajina by nemala vo svojom boji čakať na ostatných, je základná myšlienka, ktorú je užitočné a potrebné zopakovať, aby myšlienka paralelnej medzinárodnej akcie nebola nahradená myšlienkou medzinárodnej nečinnosti typu čakaj a uvidíme. Bez čakania na druhých začíname a pokračujeme v boji na národnej pôde v plnej dôvere, že naša iniciatíva dá impuls boju v iných krajinách. A ak by sa tak nestalo, potom je beznádejné myslieť si, o čom svedčí historická skúsenosť aj teoretické úvahy, že napríklad revolučné Rusko mohlo vzdorovať konzervatívnej Európe alebo socialistické Nemecko mohlo zostať izolované v kapitalistickom svet, pozrite I. Trockého diel, 1, časť, s 89-90, kurzíva moja, ISV. Toto napísal Trocký v roku 1915 v parížskych novinách na zhe slovo 83, naše slovo sú menševicko-trockistické noviny, publikované v Paríži od januára 1915 do septembra 1916, 255, a tento článok bol následne pretlačený v Rusku v zbierke Trockého článkov s názvom Program mieru, ktorý bol prvýkrát publikovaný v auguste 1917. Vidíte, že v týchto dvoch citátoch Lenina a Trockého sú vo vzájomnom kontraste dve úplne odlišné tézy. Zatiaľ čo Lenin verí, že víťazstvo socializmu v jednej krajine je možné, že proletariát, ktorý sa chopí moci, si ju nielen udrží, ale môže ísť ešte ďalej vyvlastnením kapitalistov a organizovaným socialistického hospodárstva s cieľom poskytnúť účinnú podporu proletári kapitalistických krajín, Trocký je naopak presvedčený, že ak víťazná revolúcia v jednej krajine nespôsobí víťazstvo revolúcie v iných krajinách vo veľmi blízkej budúcnosti, potom proletariát víťaznej krajiny ani nebude schopný udržať si moc, nehovoriac o tom, že nebude schopný zorganizovať socialistickú ekonomiku, pretože, hovorí Trocký, je beznádejné myslieť si, že revolučná moc v Rusku dokáže odolať tvári konzervatívnej Európy. Sú to dva úplne odlišné uhly pohľadu, dva úplne odlišné postoje. Pre Lenina predstavuje proletariát, ktorý prevzal moc, najaktívnejšiu a najproaktívnejšiu silu, ktorá organizuje socialistickú ekonomiku a ide ďalej, aby podporovala proletárov iných krajín. Naopak, pre Trockého sa proletariát po prevzatí moci mení na polopasívnu silu, ktorá žiada okamžitú pomoc v podobe okamžitého víťazstva socializmu v iných krajinách a cíti sa ako v bivaku, zo strachu z okamžitej straty moc. No ak nie je vhodné okamžité víťazstvo revolúcie v iných krajinách, čo potom? Potom ukončíte prácu. Hlas z miesta. A do kríkov, áno a do kríkov. Toto je úplne správne. Smiech. Dá sa povedať, že tento rozpor medzi Leninom a Trockým predstavuje oblasť minulosti a že neskôr by tento rozpor v priebehu práce mohol dosiahnuť minimum alebo dokonca úplne vymazať. Áno, mohlo by to dosiahnuť minimum a dokonca by sa to dalo vymazať. Ale, žiaľ, nestalo sa ani jedno, ani druhé. Naopak,
Tento rozpor zostal v plnej sile až do smrti súdruha Lenin. Pretrváva aj teraz, ako môžete sami vidieť. Naopak, tvrdím, že tento rozpor medzi Leninom a Trockým a polemikou na tomto základe neustále pokračovala. Zodpovedajúce články Lenina a Trockého sa objavovali jeden po druhom a skrytá polemika pokračovala, hoci bez vymenovania osôb. Tu je niekoľko faktov o tom. V roku 1921, keď sme zaviedli NEP, Lenin opäť nastolil otázku možnosti víťazstva socializmu v konkrétnejšej podobe, o možnosti vybudovať na základe NEP socialistický základ pre našu ekonomiku. Pamätáte si, že v roku 1921, keď bol zavedený NEP, jedna časť našej strany, najmä robotnícka opozícia, obvinila Lenina, že zavedením NEP sa odvracia od cesty socializmu. Lenin zrejme v reakcii na to viackrát vo svojich prejavoch a článkoch uviedol, že zavedením NEP nemyslíme zídenie z našej cesty, ale jeho pokračovanie v nových podmienkach s cieľom vybudovať socialistický základ našej ekonomiky. Spolu s roľníkom, pod vedením robotníckej triedy, pozri naturálne dane a ďalšie články Lenina na tému NEP. Akoby v reakcii na to Trocký v januári 1922 vydal predhovor k svojej knihe 1905, kde uvádza, že budovanie socializmu v našej krajine spolu s roľníctvom je nemožné, pretože život našej krajiny bude pokračovať po línii nepriateľských stretov medzi robotníckou triedou a roľníkom, kým na západe nezvíťazí proletariát. Toto hovorí Trocký v tomto predhovore. Proletariát sa po prevzatí moci dostane do nepriateľských konfliktov, moja kurzíva ISV, nielen so všetkými skupinami buržoázie, ktoré ho podporovali v počiatočných fázach jeho revolučného boja, ale aj so širokými masami roľníctvo, s pomocou ktorého sa to dostalo k úradom, že rozpory v postavení robotníckej vlády v zaostalej krajine s drvivou väčšinou roľníckeho obyvateľstva môžu nájsť riešenie len v medzinárodnom meradle, v arene TZV, Svetová revolúcia proletariátu, Trocký, predhovor ku knihe 1905, napísaná v roku 1922. A tu, ako vidíte, stoja proti sebe dve rôzne tézy. Kým Lenin pripúšťa možnosť budovania socialistického základu našej ekonomiky spolu s roľníkom a pod vedením robotníckej triedy, Trocký naopak ukazuje, že vedenie roľníkov proletariátom a spoločné budovanie socialistickej základ sú nemožné veci, pretože politický život krajiny bude prebiehať v nepriateľských stretoch medzi robotníckou mocou a väčšinou roľníkov a tieto strety možno vyriešiť iba v arene svetovej revolúcie. Ďalej, rok na to, v roku 1922, máme Leninov prejav v pléne Moskovského sovietu, kde sa opäť vracia k otázke budovania socializmu u nás. On hovorí, socializmus už nie je otázkou vzdialenej budúcnosti alebo nejakého abstraktného obrazu alebo nejakej ikony. Čo sa týka ikon, stále máme starý, veľmi zlý názor. Priniesli sme socializmus do každodenného života a musíme na to prísť. Toto je úloha našej doby, toto je úloha našej doby. Dovoľte mi na záver vyjadriť presvedčenie, že bez ohľadu na to, aká ťažká je táto úloha, akokoľvek nová v porovnaní s našou predchádzajúcou úlohou a bez ohľadu na to, koľko ťažkostí nám spôsobuje, sme všetci spolu, nie zajtra, ale v pár rokov sme všetci spolu tento problém vyriešime za každú cenu, aby z neb Ruska bolo socialistické Rusko, pozri zväzok XXV, 366. Akoby v reakcii na to, alebo možno na objasnenie toho, čo Trocký povedal vo svojom vyššie uvedenom citáte, Trocký publikoval v roku 1922 doslov k svojej brožúre Mierový program, kde hovorí, niekoľkým čitateľom sa možno bude zdať, že takmer 5-ročné skúsenosti našej sovietskej republiky vyvrátia tvrdenie niekoľkokrát opakované v Mierovom programe, že proletársku revolúciu nemožno víťazne završiť v národnom rámci. Ale takýto záver by bol neopodstatnený. Skutočnosť, že robotnícky štát sa postavil proti celému svetu v jednej krajine a to zaostalej, svedčí o kolosálnej sile proletariátu, ktorý v iných, vyspelejších, civilizovanejších krajinách dokáže skutočne zázraky. Ale keď sme sa bránili v politickom a vojenskom zmysle, ako štát sme nedospeli k vytvoreniu socialistickej spoločnosti a ani sa nepriblížili. Pokiaľ je buržoázia pri moci vo zvyšku Európy štátov, sme nútení v boji proti ekonomickej izolácii hľadať dohodu s kapitalistickým svetom. Zároveň môžeme s istotou povedať, že tieto dohody nám v najlepšom prípade môžu pomôcť zahojiť určité ekonomické rany, urobiť ten či onen krok vpred, ale že skutočný vzostup socialistickej ekonomiky v Rusku bude možný až po víťazstve, zvýraznenie pridané ISV proletariátu v najdôležitejších krajinách Európy, pozri diel Trockého diela, 1, časť, s 92-93. A tu, ako vidíte, stoja proti sebe dve protichodné tézy Lenina a Trockého. Kým Lenin verí, že socializmus sme už priniesli do každodenného života a že napriek ťažkostiam máme každú príležitosť premeniť Nebrusko na socialistické
Rusko, Trocký je naopak presvedčený, že dnešné Rusko nie len že nemôžeme zmeniť na socialistické Rusko, ale nemôžeme dosiahnuť ani skutočný vzostup socialistickej ekonomiky, kým nezvíťazí proletariát v iných krajinách. Nakoniec tu máme poznámky súdruha Lenina vo forme článkov o spolupráci a o našej revolúcii proti Suchanovovi, ktoré pred svojou smrťou podal Lenina, ktoré nám zanechal vo forme svojho politického testamentu. Tieto poznámky sú pozoruhodné v tom zmysle, že v nich Lenin opäť nastoluje otázku o možnosti víťazstva socializmu u nás a podáva formulácie, ktoré nedávajú priestor na žiadne pochybnosti. Toto hovorí vo svojich poznámkach o našej revolúcii. Ich hrdinovia druhej internacionály IST. Argument, ktorý sa naučili naspameť počas vývoja západoeurópskej sociálnej demokracie, je donekonečna stereotypný a to, že sme nedozreli k socializmu, že nemáme, ako hovoria rôzni vedeckí páni medzi nimi, objektívne ekonomické predpoklady pre socializmus. A nikoho nenapadne položiť si otázku, či by sa ľud, ktorý sa dostal do revolučnej situácie, aká nastala v prvej imperialistickej vojne, nemohol pod vplyvom bezvýchodiskovosti svojej situácie vrhnúť do takej boj, že sa mu otvorila aspoň nejaká šanca dobiť pre seba nezvyčajné podmienky pre ďalší rast civilizácie. Ak je na vytvorenie socializmu potrebná určitá úroveň kultúry, hoci nikto nemôže povedať, čo je táto určitá úroveň kultúry, tak prečo by sme najskôr nemohli začať tým, že revolučnými prostriedkami dobijeme predpoklady pre túto určitú úroveň, potom sa na základe robotníckej a roľníckej moci a sovietského systému pohnúť, aby sme dobehli iné národy. Hovoríte, že na vytvorenie socializmu je potrebná civilizácia. Veľmi dobre, prečo by sme nemohli najprv vytvoriť také predpoklady pre civilizáciu v našej krajine, ako je vyhnanie vlastníkov pôdy a vyhnanie ruských kapitalistov a potom začať smerovanie k socializmu? V akých knihách ste čítali, že takéto úpravy zaužívaného historického poriadku sú nepriateľné alebo nemožné? Pozri Lenin, zväzok XXVI, z 399-401. A tu je to, čo hovorí Lenin vo svojich článkoch o spolupráci. V skutočnosti moc štátu nad všetkými veľkými výrobnými prostriedkami, moc štátu v rukách proletariátu, spojenie tohto proletariátu s mnohými miliónmi malých a drobných roľníkov, zabezpečujúce vedenie tohto proletariátu vo vzťahu k roľníctvu a pod. Nie je to všetko, čo je potrebné, aby sa zo samotnej spolupráce, ktorú sme predtým považovali za obchodnú a ktorú máme z istého uhla pohľadu právo nakladať teraz podľa nebrovnako, nie je toto všetko potrebné na vybudovanie úplnej socialistickej spoločnosti? Toto ešte nie je budovanie socialistickej spoločnosti, ale toto je všetko potrebné a postačujúce pre túto výstavbu, pozri Lenin, ZV, XXVI, 392, kurzíva je celá moja, ISV. Máme teda v hlavnej otázke dva riadky o možnosti víťazného budovania socializmu u nás, o možnosti víťazstva socialistických prvkov našej ekonomiky nad kapitalistickými, pre, súdruhovia, možnosť víťazstvo socializmu v našej krajine neznamená nič iné ako možnosť víťazstva socialistických prvkov našej ekonomiky nad kapitalistickými prvkami, líniou Lenina a leninizmu v prvom rade a líniou Trockého a trockizmu v druhom rade. Leninizmus túto otázku rieši pozitívne. Trockizmus naopak popiera možnosť víťazstva socializmu u nás na základe vnútorných síl našej revolúcie. Ak je prvá línia líniou našej strany, tak tá druhá je približovaným sa k názorom sociálnej demokracie. Preto sa v návrhu téz o opozičnom bloku hovorí, že trockizmus je v našej strane sociálno-demokratická deviácia. Z toho vyplýva nepochybný fakt, že naša revolúcia je revolúciou socialistickou, že predstavuje nielen signál, impulz a východiskový bod svetovej revolúcie, ale aj základ potrebný a postačujúci na vybudovanie úplnej socialistickej revolúcie, spoločnosti v našej krajine. Takže môžeme a musíme poraziť kapitalistické prvky našej ekonomiky, môžeme a musíme vybudovať socialistickú spoločnosť v našej krajine. Dá sa však toto víťazstvo nazvať úplným, konečným? Nie, nevieš to pomenovať. Môžeme poraziť našich kapitalistov, vybudovať socializmus a sme schopní ho vybudovať, ale to neznamená, že sme tým schopní zaručiť krajinu diktatúry proletariátu pred nebezpečenstvami zvonku, pred nebezpečenstvami intervencie a obnovy, s tým spojené obnovenie starého poriadku. Nežijeme na ostrove, žijeme v kapitalistickom prostredí. Skutočnosť, že budujeme socializmus a tým revolúciu v robotníkoch kapitalistických krajín, nemôže vzbudzovať nenávisť a nepriateľstvo zo strany celého kapitalistického sveta. Myslieť si, že kapitalistický svet sa môže ľahostajne pozerať na naše úspechy na ekonomickom fronte, úspechy, ktoré spôsobujú revolúciu v robotníckej triede celého sveta, znamená upadnúť do ilúzie. Preto, pokiaľ zostaneme v kapitalistickom obklúčení, pokiaľ proletariát
zvíťazí, aspoň v mnohých krajinách, nemôžeme považovať naše víťazstvo za konečné. A preto bez ohľadu na to, aké úspechy v našej výstavbe dosiahneme, nemôžeme považovať krajinu diktatúry proletariátu za zabezpečenú proti nebezpečenstvám zvonka. Preto, aby sme úplne zvíťazili, musíme zabezpečiť, aby súčasné kapitalistické obkľúčenie bolo nahradené obkľúčením socialistickým, musíme zabezpečiť, aby proletariát vyhral aspoň v niekoľkých ďalších krajinách, len vtedy možno naše víťazstvo považovať za konečné. Preto víťazstvo socializmu nás nepovažujeme za samoučelné, nie za niečo sebestačné, ale za pomoc, za prostriedok, za cestu k víťazstvu proletárskej revolúcie v iných krajinách. Toto o tom napísal súdruh Lenin. Žijeme, hovorí Lenin, nie len v štáte, ale aj v systéme štátov a existencia Sovietskej republiky vedľa imperialistických štátov na dlhú dobu je nemysliteľná. Nakoniec vyhrá buď jeden, alebo druhý. Kým príde tento koniec, je nevyhnutná séria najstrašnejších stretov medzi Sovietskou republikou a buržoáznymi štátmi. To znamená, že vládnúca trieda, proletariát, ak chce a bude vládnuť, musí to dokázať svojou vojenskou organizáciou, pozri zväzok XXIU, S 122. Z toho vyplýva, že nebezpečenstvo vojenskej intervencie existuje a ešte dlho bude existovať. Ďalšou otázkou je, či teraz môžu kapitalisti podniknúť seriózny zásah proti Sovietskej republike. To je ďalšia otázka. Tu veľa závisí od správania sa robotníkov kapitalistických krajín, od ich sympatií ku krajine proletárskej diktatúry, od miery ich oddanosti veci socializmu. To, že robotníci kapitalistických krajín teraz nemôžu podporiť našu revolúciu revolúciou proti ich kapitalistom, je na teraz fakt. Ale to, že kapitalisti nie sú schopní vyburcovať svojich robotníkov do vojny proti našej republike, je tiež fakt. A v dnešnej dobe je nemožné bojovať proti krajine diktatúry proletariátu bez robotníkov bez toho, aby sme kapitalizmus vystavili smrteľnému riziku. Svedčí o tom nespočetné množstvo robotníckych delegácií, ktoré do našej krajiny prichádzajú na kontrolu našej práce pribudovaný socializmu. Svedčia o tom obrovské sympatie, ktoré robotnícka trieda celého sveta prechováva k republike Sovietov. Na týchto sympatiách je teraz založené medzinárodné postavenie našej republiky. Bez toho by sme teraz mali sériu nových pokusov o zásah, prestávku v našich stavebných prácach a žiadne obdobie oddychu. Ale ak teraz kapitalistický svet nie je schopný vojensky zasiahnuť proti našej krajine, neznamená to, že to nikdy nebude môcť urobiť. V každom prípade kapitalisti nespia a robia všetky opatrenia, aby oslabili medzinárodné postavenie našej republiky a vytvorili predpoklady na intervenciu. Obidva pokusy o zásah a s tým spojená možnosť obnovenia starých poriadkov u nás preto nemožno považovať za vylúčené. Lenin má teda pravdu, keď hovorí, pokiaľ naša sovietska republika zostane osamelým okrajom celého kapitalistického sveta, premýšľať o zmiznutí určitých nebezpečenstiev by bolo úplne smiešnou fantáziou a utopizmom. Samozrejme, pokiaľ zostanú takéto radikálne protiklady, nebezpečenstvo pretrváva a nedá sa pred ním uniknúť, pozri zväzok XXI, S 29. Lenin preto hovorí, že jednoznačné víťazstvo možno dosiahnuť len v globálnom meradle a len spoločným úsilím pracujúcich všetkých krajín, pozri zväzok XXI, S 9. V čom je teda víťazstvo socializmu u nás, to znamená podmaniť si diktatúru proletariátu a vybudovať socializmus, teda prekonať kapitalistické prvky našej ekonomiky na základe vnútorných síl našej revolúcie. Aké je konečné víťazstvo socializmu u nás, to znamená vytvorenie úplnej záruky proti zásahom a pokusom o obnovu na základe víťazstva socialistickej revolúcie, aspoň vo viacerých krajinách. Ak možnosť víťazstva socializmu v jednej krajine znamená možnosť riešenia vnútorných rozporov, ktoré sú pre jednu krajinu úplne prekonateľné, myslíme samozrejme našu krajinu, potom možnosť konečného víťazstva socializmu znamená možnosť riešenia vonkajšie rozpory medzi krajinou socializmu a kapitalistickými krajinami, rozpory, ktoré sú vo viacerých krajinách prekonateľné len silami proletárskej revolúcie. Každý, kto si zamieňa tieto dva súbory protirečený, je buď beznádejný zmetený človek, alebo nenapraviteľný oportunista. Toto je hlavná línia našej strany. 3. Uznesenie XXIU konferencie RCB. Prvýkrát sa táto línia našej strany oficiálne vyjadrila v známom uznesení XXIU, konferencie o otázke medzinárodnej situácie, stabilizácie kapitalizmu a budovania socializmu v jednej krajine. Myslím si, že toto uznesenie je jedným z najvýznamnejších straníckych dokumentov v histórii našej strany nielen preto, že predstavuje najväčšiu demonštráciu v prospech Leninovej línie v otázke budovania socializmu u nás, ale aj preto, že je na TZV, zároveň priame odsúdenie trockizmu. Myslím si, že by bolo užitočné upozorniť na najdôležitejšie body tohto uznesenia, ktoré bolo napodiv prijaté na základe Zinovievovej správy.
správy, v hale je pohyb. Toto hovorí toto uznesenie o víťazstve socializmu v jednej krajine. Vo všeobecnosti je víťazstvo socializmu, nie v zmysle konečného víťazstva, určite možné v jednej krajine 84, pozri VKPB, v uzneseniach a rozhodnutiach kongresov, konferencií a pléna ústredného výboru, časť I, 1941, str. 29, 266, kurzívou Baňa, ISV, k otázke konečného víťazstva socializmu rezolúcia hovorí, prítomnosť dvoch priamo protichodných sociálnych systémov vyvoláva neustálu hrozbu kapitalistickej blokády iných foriem ekonomického tlaku ozbrojených zásahov a obnovy. Jedinou zárukou konečného víťazstva socializmu, teda zárukou proti obnove, je teda víťazná socialistická revolúcia v mnohých krajinách 85, pozri KSSZ, B, v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov, konferencie a pléna ústredného výboru, časť I, 1941, s 29, 267. A tu je to, čo sa hovorí v uznesení o otázke budovania úplnej socialistickej spoločnosti a trockizmu. Z toho vôbec nevyplýva, že v takej zaostalej krajine, akou je Rusko, nie je možné vybudovať úplnú socialistickú spoločnosť bez štátnej pomoci, Trocký je, z technicky a ekonomicky vyspelejších krajín. Neoddeliteľnou súčasťou trockistickej teórie permanentnej revolúcie je tvrdenie, že skutočný vzostup socialistickej ekonomiky v Rusku bude možný až po víťazstve proletariátu v najdôležitejších krajinách Európy, Trocký je, 1922, to odsudzuje proletariát SR v súčasnom období k fatalistickej pasivite. Proti takýmto teóriám súdruh Lenin napísal, ich argument, ktorý sa naučili naspameť počas vývoja západoeurópskej sociálnej demokracie a ktorý spočíva v tom, že sme nedozreli na socializmus, nemáme, ako hovoria rôzni naučení páni medzi nimi, je nekonečne vzorový objektívny ekonomický predpoklad socializmu, poznámky o Suchanovovi, rezolúcia KSIU, konferencie RCB o úlohách Kominterny RCB, v súvislosti s rozšíreným plénom ECCI, 86, pozri CPSU B, v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov, konferencií a plénov ústredného výboru, časť 1941, s 29, 30, 267. Myslím si, že tieto hlavné body uznesenia KSIU, konferencie nepotrebujú vysvetlenie. Jasnejšie a určitejšie sa už ani nedá vyjadriť. Osobitná pozornosť sa venuje tej časti uznesenia, kde sa medzi trockizmus a suchanovstvo kladie znak rovnosti. Čo je to suchanovizmus? Zo známych Leninových článkov proti Suchanovovi vieme, že suchanovizmus je typ sociálnej demokracie, menševizmus. Toto treba zvlášť zdôrazniť, aby sme pochopili, prečo sa Zinoviev, ktorý obhajoval túto rezolúciu na KSIU, konferencii od nej neskôr vzdialil a pridal sa k pohľadu Trockého, s ktorým je teraz v bloku. V súvislosti s medzinárodnou situáciou rezolúcia ďalej konštatuje dve odchýlky od hlavnej línie strany, ktoré by mohli pre stranu predstavovať nebezpečenstvo. Tu je to, čo o týchto nebezpečenstvách hovorí uznesenie. V súvislosti so súčasnou pozíciou na medzinárodnej scéne môžu našej strane v tomto období hroziť dve nebezpečenstvá. 1. Zaujatosť voči pasivite vyplývajúca z príliš širokej interpretácie miestami vznikajúcej stabilizácie kapitalizmu a pomalého tempa medzinárodná revolúcia, nedostatok dostatočného impulzu pre energickú a systematickú prácu na budovaní socialistickej spoločnosti v SR napriek pomalému tempu medzinárodnej revolúcie a 2. Odklon k národným obmedzeniam, zabúdanie na povinnosti medzinárodných proletárskych revolucionárov. Nevedomé ignorovanie úzkej závislosti osudu SR na rozvíjajúcej sa, aj keď pomaly, medzinárodnej proletárskej revolúcii, nepochopenie, že nielen medzinárodné hnutie potrebuje existenciu, upevnenie a posilnenie moci prvého proletárskeho štátu na svete, ale aj diktatúra proletariátu v SR potrebuje pomoc medzinárodného proletariátu. Uznesenie KSIU konferencie RCB o úlohách Kominterny RCB v súvislosti s rozšíreným plénom ECCI. Z tohto citátu je zrejmé, že KSIU konferencia, keď hovorila o prvej deviácii, mala na mysli odklon k nevere vo víťazstvo socialistickej výstavby u nás, rozšírený medzi trockistami. Keď hovoríme o druhej deviácii, mala na mysli odchýlku smerom k zabudnutiu na medzinárodné vyhliadky našej revolúcie, čo je trochu rozšírené medzi niektorými pracovníkmi v línii medzinárodnej politiky, ktorí niekedy zablúdia do pozície vytvárania sfér vplyvu v závislých krajinách. Po označení oboch týchto odchýlok tým strana ako celok a jej ústredný výbor vyhlásili vojnu nebezpečenstvám hroziacim v súlade s týmito odchýlkami. Toto sú fakty. Ako sa mohlo stať, že Zinoviev, ktorý v osobitnej správe obhajoval uznesenie KSIU, konferencie, sa neskôr vzdialil od línie tejto rezolúcie, ktorá je zároveň líniou leninizmu? Ako sa mohlo stať, že pri odklone od leninizmu zároveň vychrlil na stranu smiešnosti?
smiešne obvinenie z národnej úzkoprsosti a týmto obvinením zakryl svoj odklon od leninizmu, pokúsim sa vám priblížiť tento trik, súdruhovia, teraz, 4. Prechod novej opozície k trockizmu. Nezhoda medzi súčasnými lídrami novej opozície Kamenevom a Zinovievom s ústredným výborom našej strany v otázke budovania socializmu u nás nadobudla prvýkrát otvorenú podobu v predvečer konferencie XIU. Mám na mysli jedno zo zasadnutí politbíra ústredného výboru v predvečer konferencie, kde sa Kamenev a Zinoviev snažili obhájiť jedinečný uhol pohľadu na túto problematiku, ktorý nemal nič spoločné so stranickou líniou a zhodoval sa najmä z TZV, postavenie Suchanova. Tu je to, čo moskovský výbor CB napísal na túto tému v reakcii na známe vyhlásenie bývalej leningradskej elity v decembri 1925, t.e. o 7 mesiacov neskôr. Nie je to tak dávno, čo Kamenev a Zinoviev obhajovali v politbire názor, že vnútorné ťažkosti v dôsledku našej technickej a ekonomickej zaostalosti nezvládneme, pokiaľ nás nezachráni medzinárodná revolúcia. My si spolu s väčšinou myslíme, že socializmus môžeme budovať, budujeme a budeme ho budovať aj napriek technickej zaostalosti a napriek nej. Myslíme si, že táto stavba bude postupovať, samozrejme oveľa pomalšie ako v podmienkach svetového víťazstva, no napriek tomu napredujeme a budeme napredovať. Tiež veríme, že pohľad Kameneva a Zinovieva vyjadruje nedôveru vo vnútorné sily našej robotníckej triedy a roľnícke masy, ktoré ju sledujú. Veríme, že ide o odklon od Leninovej pozície, pozri odpoveď. Musím, súdruhovia, poznamenať, že Kamenev a Zinoviev sa ani nepokúsili vyvrátiť toto vyhlásenie moskovského výboru, uverejnené v pravde počas prvých zasadnutí XIU, kongresu, čím mlčky priznali, že obvinenia prednesené moskovským výborom sú pravdivé. Na samotnej XIU, konferencii Kamenev a Zinoviev formálne uznali správnosť stranickej línie v otázke budovania socializmu u nás. Zjavne ich k tomu prinútila skutočnosť, že pohľad Kameneva a Zinovieva nenašiel medzi členmi ústredného výboru súcit. Navyše, ako som už povedal, Zinoviev dokonca obhajoval v osobitnej správe na XIU, konferencii známu rezolúciu XIU, konferencie, ktorá, ako ste mali možnosť vidieť, je vyjadrením línie našej strany. Nasledujúce udalosti však ukázali, že Zinoviev a Kamenev bránili stranícku líniu na XIU, konferencii len formálne, na oko, pričom v skutočnosti zostali na svojich pozíciách. Vydanie Zinovievovej knihy Leninizmus v septembri 1925 predstavuje v tomto ohľade udalosť, ktorá predstavuje predel medzi Zinovievom, ktorý obhajoval stranícku líniu na XIU, konferencii a Zinovievom, ktorý sa vzdialil od straníckej línie od leninizmu k ideologickej pozícii trockizmu. Toto píše Zinoviev vo svojej knihe. Konečné víťazstvo socializmu treba chápať minimálne ako 1. Zničenie tried, teda 2. V tomto prípade zrušenie diktatúry jednej triedy, diktatúra proletariátu. Aby sme ešte presnejšie pochopili, pokračuje Zinoviev, ako stojí otázka pre nás ASR v roku 1925, musíme rozlišovať dve veci. 1. Poskytnutú príležitosť vybudovať socializmus, príležitosť na vybudovanie socializmu, samozrejme, možno koncipovať v rámci jednej krajiny a 2. Konečné vybudovanie a posilnenie socializmu, teda realizácia socialistického systému, socialistickej spoločnosti, pozri Leninizmus od Zinovieva 291 a 293. Vidíte, že je tu všetko zmetené a prevrátené. Podľa Zinovieva sa ukazuje, že vyhrať v zmysle víťazstva socializmu v jednej krajine znamená mať možnosť budovať socializmus, ale nemať možnosť ho budovať. Stavajte a buďte si istí, že nebudete stavať. Ukazuje sa, že toto nazýva Zinoviev víťazstvom socializmu v jednej krajine. Smiech. Čo sa týka budovania socialistickej spoločnosti, zamieňa si ju s otázkou konečného víťazstva, čím demonštruje svoje úplné nepochopenie otázky víťazstva socializmu v našej krajine ako celku. Budovanie socialistickej ekonomiky s vedomím, že ju nemôžete vybudovať, k tomu Zinoviev klesol. Netreba dodávať, že takýto postoj nemá nič spoločné so základnou líniou leninizmu v otázke budovania socializmu. Netreba dodávať, že takáto pozícia, oslabujúca vôľu proletariátu budovať socializmus u nás a tým brzdiacu vypuknutie revolúcie v iných krajinách, rúca samotné základy internacionalizmu. Toto je pozícia, ktorá sa priamo približuje ideologickej pozícii trockizmu a dáva mu ruku. To isté treba povedať o Zinovievových prejavoch na XIU kongrese v decembri 1925. Toto povedal na XIU kongrese a kritizoval Jakovleva. Pozrite sa, s čím súhlasil napríklad súdruh Jakovlev na poslednej konferencii strany Kursk gubernia. Môžeme v jednej krajine, pýta sa, obklopení zo všetkých strán kapitalistickými nepriateľmi, môžeme vybudovať socializmus v takýchto podmienkach v jednej krajine? A odpovedá, na základe všetkého, čo bolo povedané, máme právo povedať,
že nie len budujeme socializmus, ale že napriek tomu, že sme stále sami, stále sme jedinou sovietskou krajinou v svet, sovietský štát, vybudujeme tento socializmus, Kurskaja pravda č. 279 z 8, decembra 1925. Je toto Leninova formulácia otázky, pýta sa Zinoviev, nepáchne to národnou úzkoprsosťou, Zinoviev, záverečná reč na Ksiu, zjazde strany, kurzíva moja, ISV. Ukazuje sa, že Jakovlev, ktorý obhajoval najmä líniu strany a leninizmu, si zaslúži obvinenie z národnej úzkoprsosti. Ukazuje sa, že brániť stranícku líniu, zakotvenú v známom uznesení Ksiu, konferencie, znamená upadnúť do národnej úzkoprsosti. Tomuto hovoríme. Hotovo. Toto je vlastne celý trik Zinovieva, ktorý spočíva v tom, že svoj odchod od leninizmu sa snaží zakryť smiešným obvinením leninistov z národnej úzkoprsosti. Absolútnu pravdu preto hovoria tézy o opozičnom bloku, ktoré tvrdia, že nová opozícia prešla na stranu trockizmu v hlavnej otázke možnosti víťazstva socializmu u nás, alebo, čo je to isté, v otázke povahy a perspektív našej revolúcie. Kameňov formálne zaujíma v tejto veci trochu zvláštne postavenie, čo tu treba poznamenať. Faktom je, že Kameňov na rozdiel od Zinovieva otvorene deklaroval na Ksiu aj na Ksiu, zjazde strany svoju solidaritu so straníckou líniou v otázke budovania socializmu u nás. Zjazd Ksiu strany však nebral Kameňovovo vyhlásenie vážne a nebral ho za slovo, pričom ho vo svojom uznesení o správe ústredného výboru odkázal na skupinu ľudí, ktorí sa vzdialili od leninizmu. Prečo? Pretože Kameňov nechcel a nepovažoval za potrebné podložiť svoje vyhlásenie o solidarite so straníckou líniou činom. Čo to znamená podložiť svoje vyhlásenie činom? To znamená rozísť sa s tými, ktorí bojujú proti straníckej línii. Strana pozná veľa príkladov, keď ľudia, ktorí ústne deklarovali svoju solidaritu so stranou, pokračovali v politickom priateľstve s prvkami bojujúcimi proti strane. V takýchto prípadoch Lenin zvyčajne hovoril, že takíto podporovatelia straníckej línie sú horší ako jej odporcovia. Je napríklad známe, že Trocký v období imperialistickej vojny opakovane deklaroval svoju solidaritu a oddanosť zásadám internacionalizmu. Lenin ho však potom nazval spolupáchateľom sociálnych šovinistov. Prečo? Pretože Trocký, keď deklaroval svoj internacionalizmus, nechcel sa zároveň rozísť s Kautským a Martovom, Potresovom a Čchejdzem. A Lenin mal, samozrejme, pravdu. Ak chcete, aby vaše vyhlásenie bolo brané vážne, potom svoje vyhlásenie podložte činom a ukončite svoje politické priateľstvo s ľuďmi, ktorí bojujú proti straníckej línii. Preto si myslím, že Kameňovove vyjadrenia o jeho spolupatričnosti so straníckou líniou v otázke budovania socializmu nemožno brať vážne, pokiaľ svoje slovo nechce podložiť skutkami a naďalej zostáva v bloku s trockistami. 5. Trockého odhlásenie. Smilga. Radka môžu povedať, že toto všetko je dobré a správne. Existujú však nejaké dôvody alebo dokumenty, ktoré naznačujú, že lídri opozičného bloku sa nebránia odklonu od sociálno-demokratického odklonu k leninizmu. Tu je napríklad Trockého kniha K socializmu alebo kapitalizmu. Nie je táto kniha znakom toho, že Trocký sa nebráni vzdať sa svojich základných chýb? Niektorí si dokonca myslia, že Trocký sa v tejto knihe skutočne zriekol alebo sa snaží zriecť svojich základných chýb. Ja, hriešny človek, v tomto prípade trpím určitým nedostatkom viery v túto vec, smiech, a musím povedať, že takéto domnienky sú, žiaľ, úplne nepravdivé. Tu je napríklad najvýraznejšia pasáž z Trockého knihy K socializmu alebo ku kapitalizmu. Štátna plánovacia komisia, Gosplan, zverejnila súhrnú tabuľku kontrolných čísel národného hospodárstva SR za roky 1925-26. To všetko znie veľmi sucho a tak povediac byrokraticky. Ale v týchto suchých štatistických stĺpcoch a ich takmer rovnako suchých a zdržanlivých vysvetleniach znie veľkolepá historická hudba rastúceho socializmu. Trocký, K socializmu alebo ku kapitalizmu, vydavateľstvo Planet Economy, 1925, s 1. Čo je to? Veľkolepá historická hudba rastúceho socializmu? Aký je význam tejto veľkolepej frázy, ak táto fráza vôbec nejaký význam má? Je tu odpoveď, aspoň náznak odpovede, na otázku o možnosti víťazstva socializmu u nás. O historickej hudbe rastúceho socializmu by sa dalo hovoriť tak v roku 1917, keď sme zvrhli buržoáziu, ako aj v roku 1920, keď sme z našej krajiny vyhnali intervencionistov, lebo to bola v skutku veľkolepá historická hudba rastúceho socializmu, keď sme zvrhli buržoáziu v roku 1917 a vyhnali intervencionistov, dali celému svetu veľkolepé fakty o sile a sile rastúceho socializmu v našej krajine. Má a môže to však súvisieť s otázkou možnosti víťazného budovania socializmu u nás? Môžeme, hovorí Trocký, smerovať k socializmu. Ale môžeme dosiahnuť socializmus, to je otázka.
otázka, ísť s vedomím, že neprídeš do socializmu nie je hlúposť, nie, súdruhovia, Trockého veľkolepá fráza o hudbe a iných veciach nepredstavuje odpoveď na otázku, ale právnickú výhovorku a hudobnú výhovorku z otázky, hlasí zo sedadiel. Správne, myslím si, že túto veľkolepú a hudobnú odpoveď Trockého možno postaviť na rovnakú úroveň s odpoveďou na otázku kvalifikácie leninizmu, ktorú Trocký svojho času uviedol vo svojej brožúre Nový kurz. Chceli by ste počúvať, leninizmus ako systém revolučného konania predpokladá revolučný inštinkt, živený reflexiou a skúsenosťou, ktorý je v sociálnej sfére rovnaký ako svalový pocit pri fyzickej práci. Trocký, Nový kurz, vydavateľstvo Krasná Janov, 1924 GS 47. Leninizmus ako svalový pocit pri fyzickej práci. Nie je to pravda, je to nové, originálne a premyslené. Rozumeli ste niečomu? Smiech. To všetko je veľmi farebné, hudobné a ak chcete aj veľkolepé. Chýba už len maličkosť. Jednoduchá a ľudská definícia leninizmu. Lenin mal na mysli práve tieto prípady Trockého zvláštnej vášne pre hudobné frázy, keď napísal napríklad tieto trpké, ale pravdivé slová o Trockom. Nie je všetko zlato, čo sa blíští. V Trockého frázach je veľa lesku a hluku, ale nie je v nich žiadny obsah. Pozri zväzok Ksví, s 383. To je prípad Trockého knihy Towards Socialism or Capitalism, vydanej v roku 1925. Pokiaľ ide o neskoršie časy, napríklad 1926, máme dokument zo septembra 1926, podpísaný Trockým, ktorý nenecháva žiadne pochybnosti o tom, že Trocký sa naďalej drží svojho stanoviska odmietnutého stranou. Myslím Trockého list opozičným. Tu je to, čo hovorí dokument. Leningradská opozícia pohotovo spustila poplach pred stieraním diferenciácie vidieka, rastom Kulaku a rastom jeho vplyvu nielen na spontánne procesy ekonomiky, ale aj na politiku sovietskej moci. Ohľadom toho, že v radoch našej vlastnej strany pod patronátom Bucharina vznikla teoretická škola, ktorá jasne odráža tlak malomeštiackého elementu našej ekonomiky. Leningradská opozícia energicky vystupovala proti teórii socializmu v jednej krajine ako teoretickému zdôvodneniu národných obmedzení. Z príloh k prepisu zasadnutí UPB Všezväzovej komunistickej strany bolševikov z októbra 8 a 11, 1926 k problematike vnútrostranickej situácie, moje kurzíva i čl. Tu, v tomto dokumente podpísanom Trockým, je povedané všetko. Aj to, že vodcovia novej opozície sa posunuli od leninizmu k trockizmu, aj to, že Trocký naďalej úplne zostáva na svojich starých pozíciách sociálno-demokratickej deviácie v našej strane. No a čo ďalší lídri opozičného bloku, napríklad Smilga či Radek, myslím si, že títo jednotlivci sú aj lídrami opozičného bloku. Smilga a Radek, prečo nie sú lídrami, ako hodnotia postoj strany, postoj leninizmu v otázke budovania socializmu u nás, tu je to, čo Smilga povedal napríklad v septembri 1926 na Comácademi. Tvrdím hovorí, že on, Bucharin, je úplne v zajatí restoratívnej ideológie. Považuje za dokázané, že ekonomická zaostalosť našej krajiny nemôže byť prekážkou budovania socialistického systému v Rusku. Verím, že samozrejme, zapojením sa do socialistickej výstavby budujeme socializmus. Človek sa však pýta, či obdobie obnovy poskytuje dôvod na kontrolu, na revíziu ústredného bodu marxizmu a leninizmu, ktorým je, že nie je možné vybudovať socializmus v jednej technicky zaostalej krajine, Smilga, prejav na Comácademi 26, 1926 o problematike kontrolných čísel, kurzíva Baňa, ISV. Tiež, ako vidíte, pozícia, ktorá sa úplne zhoduje s postojom pána Suchanova v hlavnej otázke povahy a perspektívu našej revolúcie. Nie je pravda, že Smilgov postoj plne korešponduje s postojom Trockého, ktorý som správne nazval postojom sociálno-demokratickej deviácie, hlasí. Je to tak, môžeme si myslieť, že za takéto Smilgové prejavy je zodpovedný opozičný blok, môže a malo by. Pokúsil sa opozičný blok niekedy odosobniť od Smilgu? Nie, neskúšal som. Naopak, Smilgu vo svojich prejavoch na akadémii všemožne povzbudzoval. A tu je ďalší vedúci, Radek, ktorý hovoril na Comácademi spolu so Smilgou a tam našrod nášho brata. Smiech. Máme dokument, ktorý hovorí, že Radek sa chichotala zosmiešňoval teóriu budovania socializmu u nás, nazval ju teóriou budovania socializmu v jednom okrese alebo dokonca na tej istej ulici a v reakcii na poznámka súdruhov s pasážami, že táto teória je leninskou myšlienkou, odpovedal Radek. Nečítal si dobre Lenina. Keby žil Vladimír Iljič, povedal by, že to bol Ščedrinov nápad. Ščedrin v Pompadours má jedinú Pompadúru, ktorú buduje liberalizmus v jednom okrese, Radekov prejav na Comácademi. Dá sa toto vulgárne a liberálne chichotanie Radka o myšlienke budovania socializmu v jednej krajine nazvať inak ako úplným rozchodom
obchodom s leninizmom, môže za túto Radkovú sprostosť opozičný blok? Samozrejme áno. Prečo sa od nej nedištancuje? Pretože opozičný blok nemyslí na opustenie svojej pozície odklonu od leninizmu. 6. Rozhodujúci význam otázky perspektívy našej výstavby. Môžu sa pýtať, prečo všetky tieto spory o povahe a perspektívach našej revolúcie, prečo spory o tom, čo sa stane v budúcnosti alebo čo by sa mohlo stať v budúcnosti, nie je lepšie všetky tieto spory zahodiť a pristúpiť k praktickej práci? Som presvedčený, súdruhovia, že tento spôsob položenia otázky je zásadne nesprávny. Nemôžeme sa pohnúť vpred bez toho, aby sme vedeli, kam sa pohnúť, bez toho, aby sme poznali účel pohybu. Nemôžeme stavať bez perspektív, bez dôvery, že keď sme začali budovať socialistické hospodárstvo, môžeme ho vybudovať. Bez jasných vyhliadok, bez jasných cieľov nemôže strana viesť výstavbu. Nemôžeme žiť podľa Bernsteinovho receptu. Pohyb je všetko, cieľ nie je nič. Naopak, my ako revolucionári musíme podriadiť svoj pohyb vpred, svoju praktickú prácu hlavnému triednemu cieľu výstavby proletu. Bez toho nevyhnutne a bezpodmienečne upadneme do bažiny oportunizmu. Ďalej, bez jasných vyhliadok na našu výstavbu, bez dôvery v budovanie socializmu sa pracujúce masy nemôžu vedome podieľať na tejto výstavbe, nemôžu vedome viesť roľníctvo. Bez dôvery v budovanie socializmu nemôže existovať vôľa budovať socializmus. Kto chce stavať, keď vie, že vystavať nebudete? Absencia socialistických vyhliadok na našu výstavbu preto nevyhnutne a bezpodmienečne vedie k oslabeniu vôle proletariátu k tejto výstavbe. Ďalej, oslabenie vôle proletariátu budovať socializmus nemôže spôsobiť posilnenie kapitalistických prvkov našej ekonomiky. Lebo čo to znamená budovať socializmus, ak nie prekonať kapitalistické prvky našej ekonomiky? Dekadentné a porazenecké nálady v robotníckej triede môžu len inšpirovať nádeje kapitalistických živlov na obnovenie starého poriadku. Každý, kto podceňuje rozhodujúci význam socialistických vyhliadok pre našu výstavbu, pomáha kapitalistickým prvkom našej ekonomiky a pestuje kapituláciu. Napokon, oslabenie vôle proletariátu získať kapitalistické prvky našej ekonomiky a zároveň spomalenie našej socialistickej výstavby nemôže len oddialiť vypuknutie medzinárodnej revolúcie vo všetkých krajinách. Nemali by sme zabúdať, že svetový proletariát sa pozerá na našu ekonomickú výstavbu a naše úspechy na tomto fronte s nádejou, že z tohto zápasu vyjdeme víťazne, že budeme schopní vybudovať socializmus. Nespočetné množstvo robotníckych delegácií, ktoré k nám prichádzajú zo západu a dotýkajú sa každého kúta našej výstavby, naznačuje, že náš boj na stavebnom fronte má obrovský medzinárodný význam v zmysle jeho revolučného významu pre proletárov všetkých krajín. Kto sa snaží obmedziť socialistické vyhliadky našej výstavby, snaží sa uhasiť nádeje medzinárodného proletariátu na naše víťazstvo a kto tieto nádeje zhasne, porušuje elementárne požiadavky proletárskeho internacionalizmu. Lenin mal tisíckrát pravdu, keď povedal, teraz uplatňujeme náš hlavný vplyv na medzinárodnú revolúciu prostredníctvom našej hospodárskej politiky. Všetci hľadia na sovietsku Ruskú republiku, všetci pracujúci vo všetkých krajinách sveta, bez akejkoľvek výnimky a bez akéhokoľvek preháňania. Boj sa v celosvetovom meradle preniesol aj na toto pole. Ak tento problém vyriešime, tak definitívne a napokon vyhráme v medzinárodnom meradle. Otázky ekonomickej výstavby preto pre nás nadobúdajú absolútne mimoriadny význam. Na tomto fronte musíme víťaziť pomalým, postupným, to nie je možné, rýchlo, ale stálym rastom a pohybom vpred. Pozri zväzok XXV, S 410-411, zvýraznenie pridané ISV. Preto si myslím, že naše spory v otázke možnosti víťazstva socializmu u nás sú na najvýš dôležité, pretože v týchto sporoch je riešenie otázky perspektív našej práce, triednych cieľov tejto práce a hlavná orientácia tejto práce na najbližšie obdobie je kovaná a určená. Preto si myslím, že otázka socialistických vyhliadok našej výstavby je pre nás prvoradá. 7. Politické perspektívy opozičného bloku. Politické vyhliadky opozičného bloku vyrastajú z ich základného omylu o povahe a perspektívach našej revolúcie. Keďže medzinárodná revolúcia sa naťahuje a opozícia neverí vnútorným silám našej revolúcie, čelí dvom vyhliadkam. Alebo degenerácia strany a štátneho aparátu, skutočný odchod najlepších prvkov, je opozície, komunizmu od moci a sformovanie sa z týchto prvkov novej, čisto proletárskej strany, stoja
viacej v opozícii proti oficiálna, niečisto proletárska strana Ossovského Perspektíva, alebo pokusy vydávať vlastnú netrpezlivosť za realitu, popieranie čiastočnej stabilizácie kapitalizmu a nadľudské, hrdinské skoky a invázie tak v oblasti domácej politiky, superindustrializácia, ako aj v oblasti zahraničnej politiky, nadľudské, hrdinské skoky a invázie, ultraľavicové frázy a gestá. Myslím si, že spomedzi všetkých opozičníkov je Ossovský najodvážnejší a najodvážnejší. Ak by mal opozičný blok dostatok odvahy a dôslednosti, musel by sa vydať cestou Ossovského. No keďže opozičnému bloku chýba dôslednosť ani odvaha, sklzne na cestu druhej perspektívy, na cestu nadľudských skokov a hrdinských vpádov do sféry objektívneho chodu vecí. Preto popieranie čiastočnej stabilizácie kapitalizmu, heslo vystúpenia či dokonca vystúpenia z odborov na západe, požiadavka vyhodiť do vzduchu anglo-ruský výbor, požiadavka industrializovať našu krajinu za takmer 6 mesiacov a dť. Preto ten avanturizmus v politike opozičného bloku. V tomto smere teória opozičného bloku, známa aj ako teória trockizmu, o preskakovaní sedliactva tu u nás, v industrializácii našej krajiny, o preskakovaní reakčného charakteru tamojších odborov vr. Západ, najmä v súvislosti so štrajkom v Anglicku. Opozičný blok si myslí, že ak strana vyvinula správnu líniu, tak to úplne stačí na to, aby sa strana okamžite a okamžite stala masovou stranou, aby strana mohla okamžite a okamžite viesť masy do rozhodujúcich bojov. Opozičný blok nechápe, že takýto postoj k otázke vedenia más nemá nič spoločné s postojom leninizmu. Boli Leninové aprílové tézy o sovietskej revolúcii uvedené na jar 1917 správne? 87, pozri vy, Lenin, Works, Vid, 3, zväzok XX, s 87-90, 283. Áno, mali pravdu. Prečo potom Lenin nevyzval na okamžité zvrhnutie kerenského vlády? Prečo bojoval s ultraľavicovými skupinami v našej strane, ktoré potom nastolili heslo okamžitého zvrhnutia dočasnej vlády? Pretože Lenin vedel, že na uskutočnenie revolúcie nestačí mať správnu stranícku líniu. Pretože Lenin vedel, že na uskutočnenie revolúcie je potrebná ešte jedna okolnosť, a to, že masy, široké pracujúce masy, by sa mali z vlastnej skúsenosti presvedčiť o správnosti straníckej línie. A to si zase vyžaduje čas, neúnavnú prácu strany medzi masami, neúnavnú prácu na presviedčaní más o správnosti straníckej línie. Preto Lenin, ktorý vyslovil svoje revolučné aprílové tézy, zároveň dal heslo trpezlivej propagandy medzi masy v prospech správnosti týchto téz. Táto trpezlivá práca potom trvala 8 mesiacov. Ale tieto mesiace boli revolučnými mesiacmi, ktoré sa rovnajú minimálne rokom bežného ústavného času. Októbrovú revolúciu sme vyhrali, pretože sme dokázali rozlíšiť medzi správnou líniou strany a tým, že masy uznávali správnosť tejto línie. Opoziční hrdinovia nadľudských skokov tomu nerozumejú a nechcú rozumieť. Bol postoj britskej komunistickej strany počas štrajku v Anglicku správny? Áno, väčšinou mala pravdu. Prečo sa jej nepodarilo okamžite viesť milióny anglických robotníkov za ňou? Pretože nestihla ani nestihla v krátkom čase presvedčiť masy o správnosti svojej línie. Pretože medzi vývojom správnej línie strany a skutočnosťou, že strana vedie milióny mas, je medzera, viac menej dlhý interval, počas ktorého musí strana vykonávať neúnavnú prácu, aby presvedčila masy správnosť svojej politiky. Táto medzera sa nedá preskočiť. Je hlúpe myslieť si, že to môžete preskočiť. Dá sa prekonať a prekonať len trpezlivou prácou na politickej výchove más. Opozičný blok nerozumie týmto elementárnym pravdám Leninovho vedenia más a v tom musíme hľadať jeden zo zdrojov jeho politických chýb. Tu je jeden z mnohých príkladov trockého politiky nadľudských skokov a zúfalých gest. Ruský proletariát povedal raz Trocký, ako náhle bude pri moci, hoci len v dôsledku dočasnej konjunktúry našej buržoáznej revolúcie, stretne sa s organizovaným nepriateľstvom svetovej reakcie a pripravenosťou na organizovanú podporu svetového proletariátu. Ruská robotnícka trieda, ponechaná sama na seba, bude nevyhnutne rozdrvená kontrarevolúciou v momente, keď sa jej roľníci obrátia chrbtom. Nezostane mu nič iné, ako spojiť osud svojej politickej dominancie a následne aj osud celej ruskej revolúcie s osudom socialistickej revolúcie v Európe. Zvrhne kolosálnu štátno-politickú moc, ktorú mu dočasná konjunktúra ruskej buržoáznej revolúcie udelí na misky váh triedneho boja celého kapitalistického sveta. So štátnou mocou v rukách, s kontrarevolúciou za chrbtom, s európskou reakciou pred sebou, predniesie svojim bratom po celom svete starý zvolávací výkrik, ktorý bude tento raz výkrikom posledného útoku. Robotníci všetkých krajín, spojte sa. Trocký, výsledky a vyhliadky, s 80. Moje kurzíva, IST. Nechceli by ste. Proletariát, ako sa ukázalo, musí prevziať moc v Rusku,
politiku, ale keď sa ujme moci, musí nevyhnutne prísť do rany s roľníkom, a keď sa proletariát dostane do rany s roľníkom, musí ponáhľať sa do zúfalého boja so svetovou buržoáziou, mať kontrarevolúciu za chrbtom a európsku reakciu pred sebou. Že tu, v tejto schéme Trockého, je veľa hudobného, nadľudského a zúfalo veľkolepého, s tým možno môžeme súhlasiť, ale že tu nejde ani o marxizmus, ani o revolúciu, že tu máme dočinenia len s prázdnou hrou na revolúciu a avanturizmus v politike, o tom tiež nemožno pochybovať. Medzitým niet pochýb o tom, že táto Trockého schéma je priamým vyjadrením súčasných politických vyhliadok opozičného bloku, výsledkom a ovocím trockistickej teórie preskakovania foriem hnutia, ktoré nezostarli. Politické a organizačné chyby opozičného bloku. Politické a organizačné chyby opozičného bloku sú priamým pokračovaním jeho hlavného omylu v základnej otázke o povahe a perspektívach našej revolúcie. Keď hovorím o politických a organizačných chybách opozície, mám na mysli otázky ako otázka hegemónie proletariátu vo veci hospodárskej výstavby, otázka industrializácie, otázka straníckeho aparátu a režimu v strane. Aď strana vychádza z toho, že vo svojej politike vo všeobecnosti, v hospodárskej politike zvlášť nemožno oddeliť priemysel od poľnohospodárstva, že rozvoj týchto dvoch hlavných odvetví hospodárstva musí prebiehať po línii ich spojenia, po línii ich zjednotenie v socialistickom hospodárstve. Preto naša socialistická metóda industrializácie krajiny prostredníctvom neustáleho zlepšovania materiálnej situácie pracujúcich mas, vrátane väčšiny roľníkov, ako hlavný základ rozvoja industrializácie. Hovorím o socialistickej metóde industrializácie v protiklade ku kapitalistickej metóde industrializácie, ktorá sa uskutočňuje prostredníctvom ochudobnenia miliónov pracujúcich mas. Čo je hlavnou nevýhodou kapitalistického spôsobu industrializácie? Skutočnosť, že vedie k rozkolu medzi záujmami industrializácie a záujmami pracujúcich mas, k prehlbovaniu vnútorných rozporov v krajine, k zbedačovaniu miliónov robotníkov a roľníkov, k využívaniu ziskov nie na zlepšenie materiálnu a kultúrnu situáciu najširších mas v rámci krajiny, ale za účelom vývozu kapitálu a rozšírenia základne kapitalistického vykorisťovania v krajine aj mimo nej. V čom spočíva hlavná výhoda socialistického spôsobu industrializácie? Skutočnosť, že vedie k jednote záujmov industrializácie a záujmov hlavných mas pracujúcich vrstiev obyvateľstva, že nevedie k ochudobneniu miliónov mas, ale k zlepšeniu finančnej situácie týchto masy, nie k prehlbovaniu vnútorných rozporov, ale k ich vyhladzovaniu a prekonávaniu, spočíva v tom, že neustále rozširuje domáci trh a zvyšuje kapacitu tohto trhu, čím vytvára pevnú domácu základňu pre rozvoj industrializácie. Odtiaľ pochádza priamy záujem väčšiny roľníkov o socialistické spôsoby industrializácie. Z toho vyplýva možnosť a nevyhnutnosť presadzovania hegemónie proletariátu vo vzťahu k roľníkovi vo veci budovania socializmu vo všeobecnosti, najmä industrializácie krajiny. Odtiaľ pochádza myšlienka prepojenia socialistického priemyslu a roľníctva, predovšetkým prostredníctvom masovej spolupráce roľníkov, myšlienka vedúcej úlohy priemyslu vo vzťahu k poľnohospodárstvu. Odtiaľ pochádza naša daňová politika, politika znižovania cien priemyselného tovaru a dď, ktoré zohľadňujú záujmy zachovania hospodárskej spolupráce medzi proletariátom a roľníkom, záujmy posilňovania spojenectva robotníkov a roľníkov. Opozičný blok, naopak, vychádza z opozície priemyslu k poľnohospodárstvu a uberá sa cestou oddelenia priemyslu od poľnohospodárstva. Nerozumie a neuznáva, že nie je možné posunúť priemysel dopredu obchádzaním záujmov poľnohospodárstva, porušovaným týchto záujmov. Nechápe, že ak je priemysel nosným princípom národného hospodárstva, tak poľnohospodárstvo zase predstavuje základ, na ktorom sa môže u nás rozvíjať priemysel. Preto sa uvažuje o roľníckej ekonomike ako o kolónii, ktorú by mal vykorisťovať proletársky štát, preobraženský. Preto strach z dobrej úrody, Trocký, čo je vraj sila, ktorá môže dezorganizovať našu ekonomiku. Odtiaľ pochádza svojrázna politika opozičného bloku, ktorý sa uberá na cestu prehlbovania vnútorných rozporov medzi priemyslom a poľnohospodárstvom, na cestu kapitalistických metód industrializácie krajiny. Chceli by ste si napríklad vypočuť Preobraženského, ktorý je jedným z lídrov opozičného bloku? Tu je to, čo hovorí v jednom zo svojich článkov. Čím je krajina, ktorá prechádza na socialistickú organizáciu výroby, ekonomicky zaostalejšia, malomeštiacká a roľnícka, tým viac je socialistická akumulácia nútená spoliehať sa na vykorisťovanie predsocialistických foriem hospodárstva. Naopak, čím ekonomicky a priemyselne vyspelejšia je tá či oná krajina, v ktorej víťazí sociálna revolúcia, tým je potrebnejšie, aby proletariát danej krajiny znižoval nekvivalentne
ekvivalenciu výmeny svojich výrobkov za výrobky, kolónií, t.j., aby sa znížilo ich vykorisťovanie, tým viac sa bude ťažisko socialistickej akumulácie presúvať na výrobnú základňu socialistických foriem, t.j., spoliehať sa na nadprodukty vlastného priemyslu a vlastného poľnohospodárstva, e. Preobraženský, článok Základný zákon socialistickej akumulácie, Bulletin Akadémie, 1924, č. Sotva treba dokazovať, že Preobraženský sa uberá na cestu nezmieriteľných rozporov medzi záujmami nášho priemyslu a záujmami roľníckej ekonomiky našej krajiny, teda na cestu kapitalistických metód industrializácie. Myslím si, že Preobraženský tým, že prirovnáva roľnícke hospodárstvo ku kolónii a snaží sa budovať vzťahy medzi proletariátom a roľníkom ako vzťahy vykorisťovania a tým podkopáva, bez toho, aby si to uvedomoval, pokúša sa podkopať základy akejkoľvek možnej socialistickej industrializácie. Tvrdím, že táto politika nemá nič spoločné s politikou strany, ktorá stavia kauzu industrializácie na báze hospodárskej spolupráce medzi proletariátom a roľníkom to isté, alebo takmer to isté, treba povedať o trockom, ktorý bojí sa dobrej úrody a myslí si dobrá úroda zrejme predstavuje nebezpečenstvo z hľadiska ekonomického rozvoja našej krajiny. Toto povedal napríklad na aprílovom pléne. Za týchto podmienok, Trocký hovorí o podmienkach modernej disproporcie. Jest sa dobrá úroda, t.j., potenciálne zvýšený počet obchodovateľných poľnohospodárskych prebytkov, môže stať faktorom, ktorý nezrýchli tempo ekonomického rozvoja smerom k socializmu, ale naopak, dezorganizuje ekonomiku, zhoršuje vzťah medzi mestom a vidiekom a v rámci mesta samotného, medzi spotrebiteľmi a štátom. Prakticky povedané, dobrá úroda, pri absencii priemyselného tovaru, môže znamenať destiláciu obilia vo zvýšených množstvách na mesačný svit a zvýšenú mestskú hlušinu. Politicky to bude znamenať boj roľníka proti monopolu zahraničného obchodu, teda proti socialistickému priemyslu, prepis zasadnutí aprílového pléna U, Trockého pozmeňujúce návrhy Grikovovmu návrhu rezolúcie, S, 164, kurzíva môj, ISV. Treba len porovnať tento viac než zvláštny výrok Trockého s výrokom súdruha Lenin v období najakútnejšieho komoditného hladomoru, že dobrá úroda je spásou štátu 88, pozrivi, Lenin, Works, Vid, 3, Zväzok Ksvi, S, 247, 290, aby sme pochopili úplnú nesprávnosť Trockého výroku. Trocký zjavne uznáva stanovisko, že industrializácia sa u nás môže rozvinúť len postupným zlepšovaním materiálnej situácie pracujúcich más na vidieku. Trocký zjavne vychádza zo skutočnosti, že industrializácia sa musí v našej krajine uskutočniť prostredníctvom tak povediac zlej úrody. Odtiaľ pochádzajú praktické návrhy opozičného bloku týkajúce sa zvyšovania predajných cien, daňového tlaku na roľníctvo a pod návrhy smerujúce nie k posilneniu hospodárskej spolupráce medzi proletariátom a roľníkom, ale k jej rozpadu, nie k príprave podmienok pre hegemóniu proletariátu v oblasti hospodárskej výstavby, ale k podkopávaniu týchto pomerov, nie k spájaniu priemyslu s roľníckym hospodárstvom, ale k ich oddeľovaniu. Pár slov o diferenciácii roľníctva. Každý pozná hluk a paniku opozície z rastu diferenciácie. Každý vie, že nikto nevyvolal paniku z rastu súkromného malého kapitálu na vidieku ako opozícia. Čo sa však deje v praxi? Tu je čo. Poprvé, k diferenciácii medzi roľníctvom, ako ukazujú fakty, dochádza u nás v úplne jedinečných formách, a to nie vymývaním stredného roľníka, ale naopak jeho posilňovaným, s výrazným zúženým krajné poli a také faktory ako znárodňovanie pôdy, masová spolupráca roľníkov, naša daňová politika ať, môžu len vytvárať určité rámce a obmedzenia pre samotnú diferenciáciu. Po druhé, a to je hlavné, rast súkromného malého kapitálu na vidieku zakrýva a zatieňuje taká rozhodujúca skutočnosť, akou je rozvoj nášho priemyslu, ktorý posilňuje postavenie proletariátu a socialistických foriem hospodárstva a predstavuje hlavné protijed na všetky formy súkromného kapitálu. Všetky tieto okolnosti si zrejme nová opozícia, ktorá zo zotrvačnosti naďalej kričí a vyvoláva paniku zo súkromného kapitálu na vidieku, nevšimla. Možno by nebolo od veci pripomenúť opozíciu Leninovho slona v tejto téme. Toto o tom hovorí súdruh Lenin. Každé zlepšenie situácie veľkovýroby, možnosť spustiť niektoré veľké továrne, tak posilňuje pozíciu proletariátu, že sa živlou maloburžoázie ani rastúcej nemá čoho báť. Nemali by sme sa báť, že bude rásť malomeštiactvo a malý kapitál. Musíme sa obávať, že príliš dlho trvá stav extrémneho hladu, núdze a nedostatku jedla, z čoho vyplýva úplné oslabenie proletariátu, jeho neschopnosť odolávať živlom malomeštiackého kolísania a zúfalstva. Je to strašidelnejšie. S nárastom počtu výrobkov nebude veľkou nevýhodou žiadny rozvoj
malomeštiactva, pretože to vedie k rozvoju veľkopriemyslu. Pozri zväzok KSVI, S. 256. Pochopí niekedy opozícia, že panika z diferenciácie a súkromného kapitálu na vidieku je druhou stranou nedôvery v možnosť víťaznej socialistickej výstavby u nás. Pár slov o boji opozície proti straníckemu aparátu a režimu v strane. Čo vlastne znamená boj opozície proti straníckemu aparátu, ktorý predstavuje vedúce jadro našej strany? Sotva treba dokazovať, že boj opozície v tejto oblasti sa v konečnom dôsledku scvrkáva na pokusy o dezorganizáciu vedenia strany a odzbrojenie strany v jej boji o zlepšenie štátneho aparátu, o vyhnanie byrokracie z tohto aparátu, o vedenie štátneho aparátu. K čomu vedie boj opozície s režimom v strane? Aby sa zničila železná disciplína v strane, bez ktorej je diktatúra proletariátu nemysliteľná, aby sa v konečnom dôsledku podkopali základy diktatúry proletariátu. Strana má teda pravdu, keď tvrdí, že politické a organizačné chyby opozície sú odrazom tlaku neproletárskych živlov na našu stranu, na diktatúru proletariátu. To sú, súdruhovia, politické a organizačné chyby opozičného bloku. Ju. Niektoré závery nedávno na pléne Ústredného výboru a Ústrednej kontrolnej komisie 89 ide o spoločné plénum Ústredného výboru a Ústrednej kontrolnej komisie Všezväzovej komunistickej strany bolševikov, ktoré sa konalo 23 a 26 októbra, resp. 1926. Plénum prerokovalo otázku doplnenia Ústredného výboru v súvislosti s úmrtím Evy Dzeržinskej, otázky do diskusie na XV. Všezväzovej straníckej konferencii, posolstvo politbíra Ústredného výboru a Ústrednej kontrolnej komisie v súvislosti s rezolúciou politbíra zo 4 októbra o frakčných aktivitách opozičného bloku trockisticko-zinovievou por. Júlové spoločné plénum Ústredného výboru a Ústrednej kontrolnej komisie Všezväzovej komunistickej strany bolševikov a tézí v Stalino-opozičnom bloku v CPSU, B. 26. októbra v pléne vystúpili v Stalin na obranu téz 293. Trocký uviedol, že prijatie téz o opozičnom bloku konferenciou by malo nevyhnutne viesť k vylúčeniu opozičných lídrov zo strany. Musím vyhlásiť, súdruhovia, že toto Trockého vyhlásenie je nepodložené, že je nepravdivé. Musím konštatovať, že prijatie téz o opozičnom bloku môže mať jediný cieľ. Rozhodný boj proti zásadným chybám opozície s cieľom ich úplného prekonania. Každý vie, že 10. zjazd našej strany prijal rezolúciu o anarchosyndikalistickej deviácii. 90. Pozri Všezväzová komunistická strana, bolševici, v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov, konferencií a pléna Ústredného výboru, časti 1941, s 366-368, 293. Čo je anarchosyndikalistická odchýlka? Nedá sa povedať, že anarchosyndikalistická deviácia je lepšia ako sociálno-demokratická deviácia. Z prijatia rezolúcie o anarchosyndikalistickej deviácii však zatiaľ nikto nevyvodil záver, že členovia robotníckej opozície podliehajú povinnému vylúčeniu zo strany. Trocký nemôže nevedieť, že 13. kongres našej strany vyhlásil trockizmus za jasne vyjadrenú maloburžoáznu odchýlku. Nikto však doteraz neveril, že prijatie takejto rezolúcie by malo viesť k povinnému vylúčeniu vodcov trockistickej opozície zo strany. Tu je príslušná pasáž z uznesenia KSII, kongresu. V osobe súčasnej opozície máme pred sebou nielen pokus o revíziu bolševizmu, nielen priamy odklon od leninizmu, ale aj jasne vyjadrenú malomeštiackú odchýlku. Niet pochýb o tom, že táto opozícia objektívne odráža tlak maloburžoázie na pozície proletárskej strany a jej politiky, z uznesenia KSII, kongresu. Kurzíva moja, ISV. Nech nám Trocký vysvetlí, prečo je maloburžoázna odchýlka lepšia ako sociálno-demokratická odchýlka. Je ťažké pochopiť, že sociálno-demokratická deviácia je typom maloburžoáznej deviácie? Je ťažké pochopiť, že keď hovoríme o sociálno-demokratickej odchýlke, len objasňujeme to, čo bolo povedané v našom uznesení 13. kongresu? Vôbec nevyhlasujeme lídrov opozičného bloku za sociálnych demokratov. Hovoríme len, že opozičný blok si vytvoril sociálno-demokratickú odchýlku a upozorňujeme, že ešte nie je neskoro od tejto odchýlky ustúpiť, k čomu vyzývame opozičný blok. A tu je to, čo sa o trockizme hovorí v známej rezolúcii Ústredného výboru a Ústrednej kontrolnej komisie z januára 1925. 91. Ide o rezolúciu prijatú na spoločnej schôdzi pléna UAU. Kontrolná komisia RCP B. Dňa 17. januára 1925 podľa IV. Stalina o uzneseniach miestnych straníckych organizácií v súvislosti s Trockého prejavom, pozri celozväzová komunistická strana, bolševici, v uzneseniach a rozhodnutiach zjazdov, konferencií a plénov Ústredného výboru I. časť 1941 s 636
641, IV, Stalin, diela, zväzok 7, S, 6, 10, 294. Moderný trockizmus je v podstate falšovaným komunizmu v duchu približovania sa k európskym modelom pseudomarxizmu, teda v konečnom dôsledku v duchu európskej sociálnej demokracie. Z uznesenia pléna UOA Ústrednej kontrolnej komisie zo 17. januára 1925 musím povedať, že obe tieto uznesenia boli napísané hlavne Zinovievovou rukou. Nie len strana ako celok, ale najmä Zinoviev z toho vyvodil záver, že vodcovia trockistickej opozície by mali byť zo strany vylúčení. Možno by nebolo od veci si všimnúť Kamenevovú recenziu trockizmu, prirovnávajúcu trockizmus k menševizmu. Počúvaj, trockizmus bol vždy najokázalejší, najzamaskovanejší, najviac prispôsobený na oklamanie práve revolučne zmýšľajúcej časti robotníkov, forma menševizmu. Zborník článkov za leninizmus. L. Kamenev, strana a trockizmus, S. 51. Všetky tieto skutočnosti sú trockému známe nie menej ako komukoľvek z nás. Nikto však zatiaľ nenastolil otázku vylúčenia Trockého a jeho spolupracovníkov na základe rezolúcií, povedzme, kongresu XII. Preto si myslím, že Trockého vyhlásenie v pléne Ústredného výboru a Ústrednej kontrolnej komisie je neúprimné a falošné. Schvaľovanie najmä téz o opozičnom bloku, októbrovom pléne UOA Ústrednej kontrolnej komisii neznamenalo represiu, ale potrebu ideologického boja proti zásadným chybám opozície, ktoré opozícia dodnes neopúšťa a pre ktoré mieni v budúcnosti bojovať v rámci charty, ako o tom informuje vo svojom vyhlásení zo 16. októbra. Plénum a Ústredná kontrolná komisia pritom vychádzali z toho, že boj proti zásadným chybám opozície je jediným prostriedkom na ich prekonávanie a práve prekonávanie týchto chýb je jedinou cestou skutočnej jednoty v našom večierok. Rozbitím opozičného bloku a prinútením ho opustiť frakcionárstvo tak strana dosiahla nevyhnutné minimum, bez ktorého jednota v strane nie je možná. To, samozrejme, nie je málo, ale to nestačí. Na dosiahnutie úplnej jednoty je potrebné urobiť ďalší krok vpred, zabezpečiť, aby sa opozičný blok zriekol svojich zásadných chýb a ochrániť tak stranu a leninizmus pred útokmi a pokusmi o revíziu. Toto je prvý záver. Po odmietnutí principiálneho postoja opozičného bloku a odmietnutí opozičných pokusov o novú diskusiu stranícke masy povedali, teraz nie je čas na klebetenie, je čas pustiť sa do budovania socializmu. Preto záver, menej klebetenia, viac tvorivej pozitívnej práce, vpred k socialistickej výstavbe. Toto je druhý záver. A tretím záverom je, že v priebehu vnútrostranického boja a v rámci odrážania útokov opozície sa strana zhromaždila ako nikdy predtým, na základe socialistických vyhliadok na našu výstavbu. Toto je tretí záver. Strana zjednotená na základe socialistických vyhliadok našej výstavby je práve tou pákou, ktorá je teraz taká potrebná, aby sa socialistická výstavba u nás posunula vpred. Túto páku sme ukovali v boji proti opozičnému bloku. Boj zhromaždil našu stranu okolo jej ústredného výboru na základe socialistických vyhliadok na našu výstavbu. Konferencia musí túto jednotu formalizovať tým, že dúfam, že jednohlasne príjme tézy, ktoré jej predloží ústredný výbor. Nepochybujem, že konferencia túto úlohu splní s cťou. Búrlivý, dlhotrvajúci potlesk. Všetci delegáti vstanú. Ovácie. Pravda Č. 256 a 257. 5 a 6. Novembra 1926. Záverečné poznámky k správe z 3. novembra i o niektorých všeobecných otázkach 1. Marxizmus nie je dogma, ale návod na konanie súdruhovia. Vo svojej správe som povedal, že marxizmus nie je dogma, ale návod na konanie, že slávna Engelsova formulka uvedená v 40 rokoch minulého storočia bola vo svojej dobe správna, ale teraz sa stala nedostatočnou. Povedal som, že vzhľadom na to by to malo byť nahradené Leninovou formulkou, že v nových podmienkach rozvoja kapitalizmu a triedneho boja proletariátu je víťazstvo socializmu v jednotlivých krajinách celkom možné a pravdepodobné. Počas rozpravy som mal námietky. Zinoviev sa v tomto ohľade obzvlášť snažil. Preto som nútený znovu nastoliť túto otázku a objasniť ju podrobnejšie. Myslím si, že Zinoviev nečítal Engelsove princípy komunizmu a akáno, tak im nerozumel, inak by nenamietal, inak by bral do úvahy skutočnosť, že sociálna demokracia teraz lipne na Engelsovi starej formulky v boji proti leninizmu, inak by si Zinoviev uvedomil, že po stopách sociálnej demokracie sa človek môže stretnúť s určitým nebezpečenstvom degenerácie. Toto hovorí Engels vo svojich princípoch komunizmu 96. Pozri Marx a F. Engels, Manifest komunistickej strany. Aplikácie 1939, S. 7597, 299. Predstavujúce prezentáciu jednotlivých ustanovení formou otázok a odpovedí. Otázka. Je možné okamžite zrušiť súkromné vlastníctvo?
odpoveď, nie, je to nemožné, rovnako ako je nemožné okamžite zvýšiť existujúce výrobné prostriedky na mieru nevyhnutnú na vytvorenie spoločenskej výroby. Preto revolúcia proletariátu, moja kurzíva ISV, ktorá s najväčšou pravdepodobnosťou nastane, bude môcť len postupne pretvárať súčasnú spoločnosť a až potom zruší súkromné vlastníctvo, keď sa masy výrobné prostriedky potrebné na to už boli vytvorené. Otázka, aký bude priebeh tejto revolúcie? Odpoveď, v prvom rade vytvorí demokratický systém a tým priamo či nepriamo politickú dominanciu proletariátu. Hovoríme tu, samozrejme o zvrhnutí buržoázie a dobití diktatúry proletariátu. Viete, súdruhovia, že tento bod je už u nás dosiahnutý, hojne realizovaný. Hlasy, to je pravda, to je pravda. Ďalej, demokracia by bola pre proletariát úplne zbytočná, keby nebola okamžite použitá ako prostriedok na uskutočňovanie rozsiahlých opatrení, ktoré priamo zasahujú do súkromného vlastníctva a zabezpečujú existenciu proletariátu. Tieto najdôležitejšie opatrenia, ktoré nevyhnutne vyplývajú zo súčasných podmienok, sú nasledovné. 1. Obmedzenie súkromného vlastníctva. Progresívna daň, vysoká daň z dedičstva, zrušenie dedičstva v kolateráloch, bratia, synovci a dď, nútené pôžičky a dď. Viete, že tieto opatrenia boli vykonané a sú vykonávané v hojnosti. Ďalej. 2. Postupné vyvlastňovanie vlastníkov pôdy, výrobcov, vlastníkov železníc a lodí, z časti konkurenciou zo strany štátneho priemyslu, z časti priamo vykúpením asignátmi. Viete, že tieto podujatia sa v prvých rokoch našej revolúcie konali aj u nás. Ďalej. 3. Konfiškácia majetku všetkých emigrantov a rebelov, ktorí sa vzbúrili proti väčšine ľudu. Viete, že sme už zabavili a znovu skonfiškovali, aby nebolo kam ísť ďalej. Smiech. Ďalej. 4. Organizácia práce alebo zabezpečovanie zamestnania proletárov v národných statkoch, továrňach a dielňach, čím sa odstráni konkurencia medzi robotníkmi a majitelia továrni, keďže stále zostanú, budú nútení platiť rovnako vysoké mzdy ako štát. Je známe, že sme na tejto ceste získavame množstvo víťazstiev a v podstate tento bod už bol úspešne zrealizovaný. Ďalej. 5. Rovnaká nútená práca pre všetkých členov spoločnosti až do úplného zrušenia súkromného vlastníctva. Vytváranie priemyselných armád, najmä pre poľnohospodárstvo. Viete, že túto cestu sme skúšali v období vojnového komunizmu, formou organizovania pracovných armád. Na tejto ceste sme však nedosiahli veľa výsledkov. K tomuto cieľu sme sa potom vydali okružnými trasami a nie je dôvod pochybovať, že v tejto oblasti dosiahneme rozhodujúci úspech. Ďalej. 6. Centralizácia úverového systému a obchodovanie s peniazmi v rukách štátu prostredníctvom Národnej banky so štátnym kapitálom. Zatvorenie všetkých súkromných bank a bankových kancelárií. Toto, súdruhovia, ako dobre viete, je u nás v podstate už zavedené. Ďalej. 7. Zvýšenie počtu národných tovární, dielní, železníc a lodí, obrábanie všetkých pozemkov, ktoré zostali neobrobené a zlepšenie obrábania už obrobených pozemkov v súlade s nárastom kapitálu a počtu robotníkov v likvidácii národa.